Formula 1 je šampionát šedej zóny. Co není zakázané, je dovoleno. Okamžite vedeli, že sú v prdeli. Tam, kde sú peniaze, tam F1 ide. Oni kešujú za to, aby tam ten závod byl. Toto Wolff je jeden z najväčších manipulátorov. Stopky nelžou. Naozaj výbuch. To, čo sa dialo, Kariéra Lance Strolla. že otca to stálo, tak to je brutál. A pak vidíš ty pitstopy u Ferrari. A zavodnú pneumatiku. A nerobím z toho teátro. Ja neskáčem zo stoličky 6-krát za veľkú cenu. Madonna mia. A vďaka F1 sa mi podarilo splniť aj sny, o ktorých som nevedel, že ich vôbec mám. Ja nie som Nutella. Ja nemôžem robiť každého šťastným. Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co/EasyCast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Dámy a pánové, prvním hostem nové série EasyCastu, jestli tomu tak chceme říkat, Štefo Ajzele. Števo Ajzele vás všetkých pozdravuje. Ahojte, čaute. Ahoj. Ahoj, Kuba. Dorazil si až z dalekého Slovenska. No, my sme mali voľby teraz, takže je to ďaleký východ už v podstate, ale srandy bokom toto otvárať nebudeme snať. Můžeme. Já jsem teda koukal na nějaký záznam té strany, co vyhrála. A to jsem byl teda jako šokovaný. Začal jsem si víc vážit té české politické scény, což jsem nevěřil, že řeknu. Počkaj o 2 roky, čo sa stane u vás, a nechcem vás samozrejme strašiť. A žijeme takú zvláštnu dobu, ako mohlo to dopadnúť aj oveľa horšie a snáď to nebude až také zlé. No. Ľudia zvolili, pozor, treba si vážiť demokraciu, to je veľmi dôležité zdôrazniť. Buďme radi, že ju máme. Politická témata tedy pojďme přeskočit. Dáme tam první jingle. Novej nemáme, používáme starý jingle. Nicméně, mě by zajímalo, Števo, kdyby si měl hodně bohatýho tátu, hodně zaházenýho, byl by si jezdcem Formule 1? To je veľmi zákerná otázka hneď takto na úvod, pretože jedno z mojich najväčších životných šťastí je to, že mám absolútne fantastických rodičov. Čo si žiaľ nemôže podľa mňa povedať úplne každé dieťa. A moji rodičia pochádzajú z úplne bežných pomerov, všetko si v živote vydreli a boli mi tým najúžasnejším vzorom. Ale keby prišiel náhodou akože s tým kufríkom, že mám tu 30 megasynku a že môžeš to nejako rozpustiť, v rámci tej výchovy, ja neviem, či by ma to tak akože bralo v tom zmysle, lebo ono to nie je vôbec jednoduché, že máš kufrík a budeš jazdiť v F1. Dnes máme na gride 20 pilotov, máme najsilnejší grid podľa mňa za 2 dekády a ešte aj tí synčekovia musia byť nesmierne šikovní. Dám taký príklad. Momentálne majiteľ Aston Martinu je Lawrence Stroll, obrovský biznismen. Má syna Lansa, ktorý je pod palbou kritiky, jazdí už, myslím, že 7. sezónu a on má presne takú tú nálepku, že povolanie syn. Ale na to, aby sa dostal do F1, musel splniť isté kritériá a hovorí sa neoficiálne, že otca to stálo. Tipni si koľko. V eurech to chceš? Môžeš, alebo doláre. Takže řekněme od motokár až po ten monopost. Áno. Kariéra Lance Strolla. Áno. 50 milionů euro. 80. Ale to je úplne, že taký ten najvypuklejší prípad. To znamená, že nielen motokári, dnes si zober, že tí tatkovia, ktorí majú talentované deti 10-12 ročné, platia, ja neviem, 200 eur za jednu sadu pneumatík. A ty ich potrebuješ možno 4 za víkend. To je len taký základný náklad. Čiže v 100 000 je to už dnes. A v prípade Lancea Strolla to bolo dokonca tak, že jemu taťka normálne prenajal celý okruh na víkend Monzu, prenajal mu 2 roky starý Williams, aj s ansáblom, prenajal mu myslím, že Roberta Kubicu ako testovacieho pilota a mladý krúžil a išiel. A dnes, keď ho vidíš s takým znechuteným výrazom tvári, vždy príde pre tých novinárov, bože, čo ma otravujete, tak vyznieva to dosť ako pofiderne, ale ja by som veľmi nerád sa niekoho dotkol, urazil, lebo Lance Stroll špeciálne je, prosím pekne, jediný pilot za 11 rokov, čo komentujem F1, ktorý sa cielene chcel so mnou odfotiť. Ešte raz. Není to Ice King? Pretočíme, že halus. Takže, boli sme na Hungaroringu a ja som tam mal akurát, som si vymyslel kolekciu šiltoviek. Boa, legendárny slogan Kimiho Räikkönena. A ja vám prisahám, že piloti vychádzali z press roomu a išli jeden za druhým a zrazu Lance Stroll normálne takto na mňa pozrel.
ukázal na mňa prstom a že kámo, ja sa s tebou chcem odfotiť. Teraz vieš, že čo? Že já si tě nechci dotknout, ale nemyslel si, že jsi třeba Jason Statham. Si strašne zlatý. Ešte keď som mal vlasy Chris Martin z Coldplayu, ale spievať neviem a tancovať už vôbec, ale on sa chcel odfotiť s tou šiltovkou, aby sme boli ako úplne pravdovravní. A skončilo to samozrejme tak, že on by ju chcel kúpiť, zohnať, neviem čo. Tak na druhý deň normálne som prišiel do motorhomu a ten studený psí čumák Lance Stroll zrazu prišiel, úplný parťák, v pohode, vieš, môj kamoš má strašne rád Kimiho a že ja by som mu tú šiltovku dal ako dar. Jasné, tu máš, Lance, nech sa páči. Počkej, ty si mu neprodal třeba za 2000 éček. Ja som z Bratislavy, z Petržalky, ja som skromný chlapec. Vy a to vaše sídliště. My reperi, vieš, no počkej, tak já chci říct, já jsem v Petržalce byl teďka nedávno, pak si projížděl tu část a já jsem měl vždycky pocit, že to je jakoby nějaká část Bratislavy, kde nejdřív projdeš takovou hustou mlhou, aha, pak jako lesem a pak tam najednou ta Petržalka, najednou prostě ty gangstři, prostě chainy všude a to je hrozně hezký sídliště. Teď tam máte snad 2 koupaliště. No, o chvíľočku končíme samozrejme, keď budeš takto ma urážať, ale nie, o tom som chcel. Ja na Petržalku nedám dopustiť, aj keď počul som rôzne historky, ja som tam vyrastol a je to stále moja domovina a tak ďalej a tak ďalej. Rozumím. My jsme se teda bavili o těch rodičích a vlastně o tom, jestli by si mohl být jezdcem Formule 1. Chtěl by si být jezdcem Formule 1? A kto by nechcel byť? Kto by samozrejme nechcel byť, ale zároveň musím povedať, že súčasná pozícia byť komentátorom je, ja to milujem, fakt akože je to ultimátna srdcová záležitosť a keď si bol malý, ty si nechcel byť pilotom? Podľa mňa to láka skoro každého. Kto normálne načuchne a vidí ten monopost a nebodaj červené Ferrari. Vieš, ako povedal starý Enzo? Daj decku papier a ceruzku a nakresli auto a nakresli červené. Čiže to sú také tie mýtické záležitosti, ale poďme k meritu veci. Peniaze nie sú všetko, špeciálne teda v F1, aj keď vedia pomôcť a zhodou okolností z môjho najbližšieho okolia mám 2 úplne že unikátne príklady 2 chalanov, ktorí sú nesmierne talentovaní a šancu nedostali. Pepa Král bol strašne blízko, už kontrakt bol vyslovene na podpise, ale daný tým skrachoval a Rišo Gonda, to je jeden neobjavený super talent a vidíš, teraz som si spomenul, Richard Gonda pochádza z Banskej Bystrice, z veľmi príjemnej rodiny a to je práve taký ten príklad opozitný oproti Lanceovi Strollovi, pričom nehovorím, že jeden je správny, nesprávny, ale rodičia Richarda Gondu obetovali všetko, v princípe maximum, to znamená zjednodušene povedané, chodili na preteky, bo hneď príde mami, že rodičia Richarda Gondu chodili na preteky vo vyťahaných svetroch, lebo každé 1 euro investovali a snažili sa, aby mal lepšie podmienky. Samozrejme, ten svet motoršportu je neúprostný, špeciálne pre tak mikrokrajiny, ako je Slovensko. Česko ste na tom lepšie, to bez pochyby, ale títo chalani to mali extrémne ťažké. Keď vidíme teraz fotky z Monaka, z pódia, že tam stojí Pepa, vedľa neho istý Romain Grosjean, Rišo jazdil s Pierom Gaslym a vedeli by sme vymenovať ešte XY takýchto mien, tak je to priam na neuverenie, ale ten čistý rídzy talent je to najdôležitejšie, čo potrebuje každý jeden z nás. Možno ho máme, ty a ja, len o tom nevieme, nemali sme šancu ho rozvíjať, ale v tom vrcholnom motoršporte je to už o tých, ja to hovorím, že magické 2/10. Tam už všetci vedia jazdiť a tí najlepší sú o tie 2/10 lepší, talentovanejší, rýchlejší, adaptabilnejší na podmienky. Lebo keby si dal všetkým rovnaké monoposty, tak predsa len niekomu vyhovuje také pneumatiky viac, niekto má radšej teplejšie podmienky, zamokraje niekto rýchlejší, ale kľúčový je vlastne ten element mozog, klasika, ruky, nohy a často sa zabúda na to, čo je pomaly najkľúčovejšie pre jazdu, je zadok. Lebo zadkom ty vnímaš vlastne
tú prilnavosť, tú rýchlosť, tie preťaženia. Takže niekedy zjednodušene by sa dalo povedať, že naozaj to sú majstri svojich telesných orgánov, ktoré dokážu úplne že majstrovsky pretaviť do toho geniálneho výkonu, ktorý v televíznej obrazovke je tak až nechutně zkreslený. No to se chci vlastně taky doptát, ale ještě předtím jsem se chtěl zastavit u toho Pepi Krále, protože východní Čechy, prostě to je kvalitní enkláva lidí z mnoha odvětví. Přeci jenom ten Pepa, když se podíváš na tu jeho... Vy jste neboli náhodou spolužiaci? Nebyli, on chodil na nějakou soukromku. ale Pepa je velký sympatiák, hrozně se mi líbí, jak vám to jde ve dvojici. Když by se podíval na tu jeho kariéru, tak třeba na těch juniorských štacích, třeba v porovnání s Carlosem Sainzem, snese to srovnání, protože třeba Carlos mi nepřijde, že by měl nějakou jako úplně snovou, řekněme, tu kariéru, která předcházela té Formule 1. Toto je brutálny príklad, lebo z hodou okolností Carlos Sainz je tiež povolanie syn. Ja poznám mnohých odborníkov z branže, ktorí povedia, on keby nemal priezvisko Sainz, tak v 19 skončí v motoršporte a ide robiť DJ-a. Alebo hra golf. No, smeješ sa, ale Jaime Alguersuari, čo jazdil, teraz je slávny DJ, takže nikdy nevieš, aká bude ďalšia. Jak si říká? DJ Chaim? Netuším, no. Ale Fisichella, to ti niečo môže hovoriť. Áno, jasne. DJ Fisi na Ibize vraj hráva pravidelne. Tak vidíš to. A aká bola otázka? No, když by si porovnal ty juniorské kariéry Pepy Krále. A tak Pepa to mal mnohonásobne ťažšie ako chalan tuto z Česka oproti pánovi Sainzovi, kde taťka ho zobral, vieš, on sa kamošil so Schumacherom, chodil tam do garážach, kade tade. Automaticky máš úplne iný prístup, už len v rokovaní s klientami, so sponzormi, kde tí mladíci potrebujú mať naviazaných na seba partnerov a teraz opäť bavíme sa o miliónoch korún, ktoré budú zakontrahované. Tí piloti, väčšina z nich do 22-3 rokov nosia peniaze do týmu. Aj dnes na gride máš 20 pilotov, z toho zarábajú reálne 12. Ostatní majú akože vreckové, dobre si žijú, je to fajn, ale nie je to akože dream job. Takže, teda dream job to je za každé okolnosti, ale že by mali byť z toho v pohode. Takže Pepa to mal v tomto oveľa náročnejšie. Samozrejme, často je to len zhoda okolností. Ako som spomínal, ten kontrakt on už mal fakt, že na stole a prostě neklaplo to v správný čas na správnom mieste. Když jsme u toho Carlose, přijde mi, že jedna disciplína jsou ty samotné dovednosti toho řidiče jako takový, jako jestli to je opravdu, prostě si se narodí jako Leclerc, ale zároveň musí mít i nějaký další ty, jak to říct, kvocienty inteligenční, se kterýma se pracuje. Já mám pocit, že Carlos teďka dokázal někde nějak srazil tu šikanu těch aut. V Singapuru. A vlastně takovým jako strategickým elementem vlastně dokázal. Takže by mě zajímalo z tvýho pohledu. Máme tady jízdní schopnosti a ty další schopnosti? Krásne si to pomenoval s tým kvocientom. Jazdecká inteligencia, to je to, čo odlišuje opäť to zrno od pliev a opäť tam máš pilotov, ktorí sú dobrí vždy a všade. Za každých podmienok. To znamená Fernando Alonso, Lewis Hamilton napríklad. Myslím, že Max Verstappen už patrí do tejto kategórie. A potom máš pilotov, ktorí majú proste výkyvy. Nikto samozrejme nie je dokonalý, ale každý z tých chalanov má nejakú super silnú schopnosť. Leclerc, rýchly na jedno kolo. Neuveriteľné. Lewis Hamilton, rýchly v prechodných podmienkach. Zahrievanie pneumatík, keď je dážď. Alonso, ten má stratégiu načítanú lepšie ako jeho inžinieri. Sleduje obrazovky počas veľkej ceny. A on ide 330 a on, vieš, pozrie si obrazovku. Že wow, to bol pekný manéver. A potom máš presne chalanov ako Carlos Sainz, ktorý v tej rídzej čistej rýchlosti na kolo mu niečo stráca, ale v manažmente pneumatík a v tej rozvahe, v tom premýšľaní opäť dokáže pridať tú hodnotu. A ty potrebuješ celý ten balíček poskladať, aby si po A mal šancu vyhrať veľkú cenu, čo je síce fajn, ale získať titul, byť konzistentný v rámci celej sezóny, to chce niečo naozaj, niečo fakt, že extra. Ty si tady zmínil ty Highlandery, Alonso, Lewis Hamilton. Mě vlastně zajímá, protože jsi tam zmiňoval, jak extrémně fyzicky náročné ty závody jsou a že kromě krku a prostě všech orgánů, který se ti prostě vlivem toho přetížení posouvají ze strany na stranu, tak musíš mít taky pekelnou prdel, když to řeknu, jo, ta kostrča si taky dostává. Myslím si, že minulý rok McLaren, nebo kdo to tam řešil, jak jim furt skákal ten monopost, nebo to byl Haas?
Všetkým skákal, to bol ten porpoising, to bolo divné. Tam sa riešilo aj, či to naozaj nemá zdravotný vplyv a implikáciu na mozog, lebo v tej frekvencii, ako sa to kmitalo, tak nič moc. No a tak mě zajímalo, co vlastně ty jezdce, jako je Fernando Alonso, Lewis Hamilton, limituje v té dlouhověkosti jízdní. Protože jako víš, já chápu, že u fotbalistů, atletů na té nejšpičkovější úrovni tam přece jenom prostě ty šlachy odejdou. Ano. Co to je v F1? Výborná otázka a dajme si ešte exaktnejší príklad. Michael Schumacher, ktorý sa vrátil ako 40-ročný a v princípe pohorel. A ja som mal teraz tú úžasnú česť písať doslov do knižky o ňom, ktorá vyjde. A vlastne retrospektívne som mal vlastne analyzovať tie roky jeho návratu. A vlastne tam som si uvedomil, že to bol mega prúser. A tam najviac boli vypuklé také tie nebezpečné nehody. A tam sa veľa rozprávalo o tom, že sakra, že on stratil niečo z reflexov. Z rýchlosti neurónov. Aj keď v jeho prípade to znie absolútne teraz hrozivo. Kimi Räikkönen, keď dostal otázku, porovnaj svoje 20-ročné a 40-ročné ja, on rovno povedal, že nie som taký rýchly. Kimi sa s tým nebabral, ale nevedel to vysvetliť, ale proste nie som. Keď sa dnes pozrieme na Alonza, 42-ročného, jazdí ako ďábel a ja si myslím, že to je jeden z tých zázrakov prírody, ktoré tu proste máži. Proste človek jeden z milióna. Podobne predpokladám Lewis Hamilton, ktorý je vraj v absolútnej fyzickej, psychickej, mentálnej top akože forme. Stále. A navyše máš skúsenosti, ktoré nekúpiš si nikdy. Právě o to, že ty mozkový synapse a všechno to už tam prostě musí být jako naježděný, že jo? A těch 20 let toho náskoku přece jenom věřím, že to taky něco smazává. Ta rozvaha, už prostě víš, co se asi stane, když... Ja mám na to ešte lepší príklad, lebo podľa mňa mnohí fanúšikovia, a ja som to dlho tiež tak mal, sme brali vlastne tých pilotov, že vlastne to sú roboti. Že to vlastne môže jazdiť hocikto na tejto úrovni. A úplne z toho vymizol taký ten prvok tej človečiny, že to sú ľudia z mäsa a kosti, ktorí robia chyby a majú svoje problémy. A teraz nemôžem to vyťahovať, ale viem o pilotoch, ktorí v istom období mali súkromný problém nejaký. Prejavilo sa to na trati. Napríklad viem o pilotovi, ktorý v Monaku mali v tom roku na víťazstvo, na titul dokonca, tak prehýril noc pred sobotou, pred kvalifikáciou. Není to domácí? A v tréningu to rozbil. Vieš čo, ten bol ešte ťahal káčera vtedy. Okay. A bol nepripravený. Tak toto nazveme. Bol spoločensky unavený napríklad. A možno dodnes si to vyčíta, čo sa dialo vtedy v noci. Ďalšia vec. Stres. Tí chalani, pardon za výraz, ale väčšina z nich pred štartom pretekov je predposratých. Eddie Irvine v 99., keď išiel na titul proti Häkkinenovi v Japonsku, on nespal. Noc pred veľkou cenou nespal a prišiel za Jeanom Toddom v noci do izbu, že šéfe, že ja sa chvejem. A pritom to bol najväčší playboy. Si ho videl pred kamerami a on nemá žiaden problém. Alebo si zober teraz George Russell v Singapúre urobil školácku chybu pol kola pred koncom. Vieš, že ja som aj vtedy povedal, že ona to bola vlastne svojím spôsobom taká symbolická, že pekná nehoda, lebo nám ukázala, že to sú naozaj ľudia, ktorí idú na absolútnu hranu svojich možností a sám, keď som si vyskúšal jazdu v monoposte, ja vlastne nechápem, ako to oni robia, že idú hodinu 40, idú na, milimetre, idú proste presne. Osenovi sa hovorilo, že ten poznal každý milimeter trate, že išiel jak po kolajniciach. Schumacher detto. A jasne, zapneš si simulátor a dáš refresh a pohodička. Nie je problém. Vrátiť na trasu. No, akože ja mám neskutočný obdiv pred nimi. Ty jsi zmínil toho George, no to je velká věc. Je to pochopitelně člověk, který i ve stínu Luise a teďka se mu stane takovýhle fuck up. Mm-hmm. Jaký je tvůj tip, co si z toho odnese do dalšího závodu? Samozrejme sú dve možnosti. Buď sa to s ním bude tiahnuť dlhšie. To, čo sme boli svedkami, Vettel mal takú sériu od 2018, možno si pamätáte Hockenheimring a on sa z toho nevedel spamätať. Veľmi nepríjemnú sériu ťaha Leclerc, veľa nehôd. A Ricciardo, to máš strasie, čo ako jemu to nešlo v McLarene. Máme tu fandu, hej? On mu říká australský bumerang.
Áno, ale šikovný pilot, zase to si nebudeme, ale Pepa ho zdolal v juniorských kategóriách, len tak by the way. Východní Čechy. Súkromný gimpel. A kde sme sa zase... Ja som ti hovoril, ja sa zamotám. Ja začnem kecať, ja som tak fascinovaný tým športom, aby som chcel rozpovedať teraz na 6 hodín niečo a vráť ma do obrazu, prosím. Já jsem se ptal jenom na to, co to udělá s tím. George, ďakujem ti. Ja mám malé dieťa, vieš, mne už tie pomaličky to zapína. Já jsem zase malý dítě, takže... Ale prosím ťa, vyzeráš oveľa starší. Tak to bol náš dnešný host. Ďakujem veľmi pekne, potom sa vám ozveme. George Russell, vieš čo ja si myslím o Georgeovi, že on je veľký politik, on je tým, že je Brit, tak má isté také vrodené vlohy, ale na rozdiel od mnohých je to téma na diskusiu a na úvahu. On je známy takými teraz vysielačkami, snaží sa vyjednávať s tým tímom a ja si myslím, že to je jeho jediná šanca, ako sa v Mercedese presadiť pri Hamiltonovi, pri 7-násobnom šampiónovi. Tak čo tam? Čo čakáme, že príde a bude tam zametať garáž a bude nosiť čaj k niekomu? Ja si myslím, že práve toto je tá cesta, ukázať tomu týmu, som tu, chcem vyhrať, chcem sa cez neho dostať. Nemusí to pôsobiť akože príjemne alebo športovo, ale z jeho pohľadu mám absolútne akože rešpekt a sám som zvedavý, či to dotiahne, lebo porovnávať sa s Hamiltonom, to nie je maličkosť. No to říkáš z pozice komentátora, ale z pozice Toto Wolffa bys říkal co? Kdybys tam měl toho kluka, který tak trošku jako špekuluje, strategie, snaží se tam najít ten prostor, trošku tak jako zahýbat kartama. Ale to je právě... Je to ještě zdravý, nebo být šéf té stáje, řekneš, mladej? Minule sme sa akurát o tom bavili v Mladej Boleslavi na liveke, že Pepa povedal pekne, že tam proste musíš donúcovacie prostriedky vytiahnuť. A on, že tak čo ich tam zbičuje, že to tak nefunguje. Nie, že napáriš im pokutu. Dobre, ale ja, keď si spomnem na Senu a Prosta, tam Senovi, tu máte 2 mega a ja tu ten konflikt urobím, lebo si myslím, že som na strane práva a tak toto má byť. Čiže Mark Webber to krásne povedal, že ono sa to tak pekne hovorí, že tvoj tímový kolega, ale to je tvoj úhlavný nepriateľ, číslo 1. S ním sa porovnávaš ako prvým v rovnakom stroji. Takže byť v pozícii šéfa tímu to nie je vlastne jednoduché, ale za tie prachy myslím, že Toto Wolff to nejako rozchodí. Tam je problém iný, keď nemáš víťazný monopost. Naopak, keď ho máš, tak naozaj dať do pozoru tých 2 pilotov nie je vôbec easy. Týmová vysílačka. Okay. Která je slyšet v těch přenosech. A teďka jako kdyby teda odskočíme k Ferrari, kde jsme právě no asi mezi Sainzem a Leclerkem jsme měli takový nějaký problém, kdy prostě se hodilo, aby Charles, který měl, myslím, minulý rok šanci na jako bojovat o titul, a Carlos měl možnost vyhrát závod. OK, áno, Británia, Silverstone. Áno. A teď tam prostě v té týmové vysílačce probíhaly takový zajímavý povídání. Jak bys to přiblížil posluchačům z svého pohledu? Madonna mia. To sa nedá inak ako vyjadriť, že čo tam oni stvárali. Ja som dokonca autor teórie, že podľa mňa oni nevedia poriadne po anglicky, že oni sa v strese tak zamotali v tom celom, že vlastne tam im Carlos povedal, že stop inventing, prestaňte vymýšľať. A tamto miestami vyzeralo, že pilot diktoval týmu stratégiu, čo je úplný nonsens. Samozrejme, to má byť nejaká spolupráca. A chudák Charles, on je známy tým, že on tak nejak sa prispôsobí, čo mi dáte, tu ma posadíte. Nakoniec Carlos to urval pre seba. A opäť je to tá nádherná človečina, lebo zoširoka, long story short, každý tím má detašované pracovisko vo svojej továrni mimo závodný okruh, ale priamo kde má továreň. A teraz si predstav, máš takú aulu. Ja som to videl v Milton Keynes na vlastné oči, zákaz fotografovania samozrejme, ako NASA. A teraz tam máš normálne akože 20 radov a tam máš všetkých tých inžinierov a prepočítavajú analytici, obrovskú gigantickú obrazovku a úplne dole v prvom rade máš brigádnikov, ktorí počúvajú všetkých ostatných 19 vysielačiek. Už len spracovať tie dáta, všetky tie toky, posúvaš to ďalej, že v tom sa dokážu vyznať, je pre mňa akože ťažko pochopiteľné a obdivuhodné. A zároveň ty môžeš mať naplánovanú nejakú stratégiu, ale až ten reálny život ti ukáže, ako to v skutočnosti bude vyzerať. A teraz tlak, stres, mimochodom ideš asi 330, čo
nepomôže danej situácii, nebodaj si v nejakom súboji. A spomínam si na Sebastiana Vettela, ktorý práve bol ten mozog. O ňom sa traduje, že on bol schopný si v 330-ke pamätať všetkých 16 stratégií, na ktorých sa dohodli. 16. Pri Ferrari máme väčšinou A, B, C, D, E. A Ečko je explózia, ale a ostatné sú tiež prúsery, ale snáď sa to zlepší. Ale to je tak kľúčové. Ja milujem ľudí, keď mi povedia, že formula je jasné, v nedeľu si pospím a čo, však tam len chodia do kolečka. Ale my, čo to sledujeme proste roky, tam je toľko mikropríbehov, toľko zaujímavostí, už len presne tieto vysielačky, keď sa do toho započúvaš a do toho šibnutý Yuki Tsunoda ti tam začne vrieskať niečo, alebo Salamiestia Kimi Räikkönen ti tam začne niečo vrieskať. Krásne to dokresluje tú samotnú veľkú cenu. Na jednu stranu to vypadá, jak je to hrozně krásně promyšlený, naprosto sofistikovaný. Je to opravdu prostě soukolí tisíce koleček, který do sebe musí bezvadně zapadat. Jo? Teď jsme tomu dali tu atmosféru. A pak vidíš ty pitstopy u Ferrari. A zavodnú pneumatiku. Řekni si do prdele. Ale máme len 3. No co, jako? Čo, ako objednal si 4? No. Čo, však ešte nie je zima, neprezúvame, čo, kam sa... Však začalo pršať, chápeš? Hele, u Ferrari se to děje u nás taky, no. To Víš to. Nemám slov. No a... No, jak to, že prostě si dovolí udělat takovouhle jako chybu. Je to něco, co se dá říct jako OK, může se stát? Koľkokrát sa ti stane pri futbale alebo pri hokeji, kde zluftuje loptu, netrafí prázdnu bránu? Ja by som to prirovnal k niečomu veľmi podobnému. A dokonca podľa mňa aj čo sa týka toho backgroundu, aký stav, aké počty ľudí sú za tým, aké gigantické šialené peniaze sú za tým. A toto je niečo, čo znie to škodoradosne, ja mám vlastne na tom rád. To nám vytvára identitu. Preto šport milujeme. Lebo keby bolo všetko jasné, dané, presne dáme si stratégie, oni tam majú milión variácií a permutácií v tom počítači a vyzerá to všetko easy peasy. A to tomu dodáva práve ten rozmer nevypočítateľnosti. Teraz sme spomínali Mika Häkkinen, vieš, viedol o 50 sekúnd v poslednom kole, boom, motor vybuchol. Nikto nič netušil, že sa niečo stane, takže v tomto je to krásné. Velká pravda. Já se teďka vrátím malinko vlastně na začátek, protože já jsem teda vlastně z té generace, jak už jsem tady říkal, jsem hrozně moc sledoval Formule 1 každou neděli. Myslím, že to tenkrát to bylo někdy, no bylo to pochopně v různých časech, ale sledoval jsem to snad ještě, když to vysílala Prima, takže podle mě takový rok 2008 podobně. Okay. Teďka jeden z takových komplimentů pro tebe obrovský. Moderoval jsem jednu akci, kam přišli fanoušci motosportu. Bylo to o F1 a promítalo se to prostě na obrovský jako plazmě. A bylo mi skoro líto, a to říkám se vším jako respektem, pana Richtera, protože nikdo nechtěl poslouchat jako jeho český komentář a všichni chtěli tebe. Okay. A ty jsi sem přišel tak s pokorou, si řekl, no nevím, jestli nebude mít někdo problém, přeci jenom jsem Slovák a tak podobně, ale přijde mi, že tou energií a tím přístupem k tomu jsi prostě vydobil jako takový jako super místo. Ďakujem ti pekne. Ja si to strašne vážim, lebo jako dobře, když to ještě rozvinu, když se podíváme a já tím posluchače srdečně zvu na tvý sociální sítě, které jsou... Števo Ajzele je moje meno, Instagram, TikTok. Jedna tam je, ne? Není tam jedna? Števo Ajzele F1. F1, jo, tak. Takže určitě se podívejte na ty sociální sítě, protože i tam podle mě jako makáš. To vy se vždycky takhle rozsvítějí ty oči a je prostě vidět, že jsi šťastný. A teď jdeš, tak čo toto bolo? To čo bolo? Je to tak, no... V našom regióne je to také zvláštne, že inde vo svete proste, že wow, happy, tu sa možno aj bojíš dať najavo takú radosť, aby náhodou si to aj nezakríkol alebo niečo. A je to 11 sezón, čo komentujem Formulu 1, nikdy by sa mi ani neprisnilo, že vôbec budem mať túto príležitosť. Naozaj to bolo... Ale išiel som tomu strašne naproti, strašne na tom makám, že to, je pravda, že ty dva poslední komentátoři spadli ze schodů a nějak si přerazili čelist? Vôbec nie. Ja musím
prejaviť rešpekt pred všetkými komentátormi, ktorí sa F1 venujú, lebo je to sakra ťažká práca a všeobecne komentátori, lebo ja nie som Nutella. Ja nemôžem urobiť každého šťastným. A to je proste najväčšia životná pravda. Každému sa páči niečo iné, každému chutí niečo iné a ani ja napriek obrovskej snahe nemôžem vyhovieť každému. Niekto má rád pikao. Prosím ťa, to ani neotváraj. Ja sladkosti, to je peklo. A dal by som si, ale... To nedělám já, váš... A dost už! Tohle má být nová série, takhle jsme si řekli, že to budeme dělat. A možno mi volá konkurencia, neviem. To nie je to moje. Konkurence ti volá. Aha, pozor. A je. Dokončí myšlienku, ak môžem. Počkaj, Nutella. Že nemůžeš udělat šťastnýho každýho, áno. Ale že pikao si rád dáš. To si dám, ale a o to som proste strašne happy, keď vnímaš tú energiu od tých fanúšikov, keď sme robili proste tie stretávky aj s Pepom, ale s Ríšom na Hungaroringu alebo Red Bull Ringu a tí ľudia prídu a že majú to radi, vychutnávajú si tie emócie a plus to, čo nás zdobí a na čom makáme už roky veľmi tvrdo, že snažíme sa ponúkať proste kvalitný obsah. Pozrieš si naše videá a dozvieš sa teraz všetko o brzdách, o pneumatikách, teraz dostaneš 8-minútovú verziu, ale dostaneš aj hodinu 20. Minule, si pamätám, sme začínali, tretí diel mal iba 38 minút či koľko a nám ľudia akože písali, že halo, vy sa spamätajte, tak minimálne hodinku by to malo trvať. Takže ľudia sú hladní po informáciách a vždy to bolo, vždy a všade som to mal takto v hlave, že toto je tá poctivá cesta a rob všetko na 100% a publikum si to nájde a dobre, možno teraz bude znieť trošku pateticky, ale Karel Gott kedy si povedal, keby na koncert prišiel jeden človek, tak proste môj výkon musí byť rovnako 100%, ako keď by ich tam bolo 15 000. Takže toto je taký môj prístup a to ostatné je potom fakt, že veľmi, veľmi milá odmena. No a zároveň teda přijde, a to já s tím taky jako moderátor s tím čas od času jako bojuju, víš, někdy chceš být distingovaný moderátor, takový jakože důstojný, jo, a přitom tě v duchu jako baví, jo, prostě si plácat, co ti zrovna proledí hlavou. No a to se mi právě na tom tvém projevu hrozně líbí, že nejseš připosranej, že vlastně řekneš, co ti proletí tou hlavou a mám pocit, že to lidi chtějí a to lidi milujou a je to vidět i na tom Instagramu a speciálně při tom komentování to, jako mě prostě baví některé ty frky, co ti tak spontánně vyletějí z hlavy. Áno, sám niekedy sa akože šupujem, že, alebo či som neprestrelil, vieš, že hopla, ale v tomto, keby si pozrel moje video pred 10 rokov, 5 rokov, tak tu je naozaj konzistencia, že sú rôzne prístupy, môžeš fejkovať, môžeš skúšať, ale ja si držím svoju líniu a nerobím z toho teátro. Ja neskáčem zo stoličky 6-krát za veľkú cenu. Ako sú takí komentátori. Na tejto sezóne ani nie, buďme celkom takí. Chceš mi říct, že teďka u toho George ses ani nepohnul? No počkej, to áno. To áno. To bolo to 1 za sezónu. To bolo to 1 za 5. No, teraz bolo toho trošku menej, ale to nič nemení na tom, že stále ja rád rozprávam, že komentovať dramatickú veľkú cenu je za odmenu. Ale tá vážna drina je odkomentovať veľkú cenu, ktorej sa toho veľa nedeje a udržať aj tých divákov bdelých, čo nie vždy v nedeľu po obede sa podarí. Takže ja mám vždy aj také svoje vlastné pravidlá, že vždy v tom prenose musí zaznieť niečo, nejaká infoška technická, ktorú nikde ste nenašli, preto proste stále čítam, študujem, niečo riešim. A samozrejme musí to byť zábava, lebo ľudia si chcú oddychnúť, takže musí tam byť aj nejaký vtípek. Jak dlho trvá príprava? Toto je druhá najčastejšia otázka, ktorú dostávam. Tak dobrý, beru späť, nechci, aby sme na to odpovídal. Nechci. OK. Tak jo, jdeme dál. Já se chci vrátit trošku zpátky. Ta americká firma, to Liberty Media, ty to koupili 2017. Jo. No a teďka mě zajímalo vlastně, jak moc velký skok a v jakých oblastech teda Formule 1 zaznamenala díky tomu, že to převzali do rukou Američani. No, skrátenú alebo dlhšiu verziu. A dlouhá je dlouho? Tak 2 hodinky. A už si ji někde říkal? Tak krátko. A teraz sme leteli do Singapuru, čo bolo super s fanúšikmi a ten let veľmi rýchlo ubehol, až stevardi nás museli, že pozor, odchod turbulencie a že my tu máme dôležité témy. A Formula 1 vyrástla za Bernieho Ecclestona. 40 rokov, to je guru
ktorý má teraz, tuším, 94 rokov. Žije ešte? Čo teraz má malé dieťa, 3-ročné, v pohode. Jak ho udělal? Strelec. No a chalanisko, proste úžasný obchodník. Pozdvihol F1, úžasne na tom zarobil, ale zaspal isté časy, špeciálne čo sa týka sociálnych sietí. Chytili to Američania, ktorí navyše chytili okrem iného aj covidové roky, čo bol veľký prúser, ale zober si, že oni to kúpili za 8 miliárd dolárov a na začiatku roka im Saudská Arábia ponúkala 20. A povedali, že málo. Oni řekli hnedka. No jasné. Američani. No, skvelý národ. A tak dealuješ. No a Liberty Media otvorila Formulu 1 svetu. Za Bernieho bolo zakázané vlastne si nakrúcať telefónom. Normálne, že v garážach to absolútne. Keď Hamilton prvýkrát niečo natočil, tak bol z toho veľký poprask. Takže toto našťastie skončilo. Prišiel Netflix z Drive to Survive, čo bolo absolútna pecka. Prišiel Ice King. Revolúcia. Všetko do seba zapadlo. Krásne. Takže Formula 1 sa otvorila svetu, ale ono to nespadlo z neba. Ono to nefunguje tak, že teraz tuto máš príručku mladých svišťov, nie? A podľa toho to urob. Tam sa musia stretnúť okolnosti a to boli podľa mňa dve najzásadnejšie. Prišla generácia mladých, charizmatických chalanov. No jako jsou to kundiáci neuvěřitelný, když na to koukám. Ešte raz to slovo? Kundiáci. A okej. Ja, že vieš viac ako ja, ale dobre. Kundiáci. Ona totiž moje kolegyně bývalá z rádia, Lucka Bechinková, to totálně miluje. OK. Ktorého konkrétne? Koho? Ktorého konkrétne? Ježišmarja. Dobre, takže asi Leclerca. Asi no jasné, Disney Prince, žere, áno. No. Norris, Russell. Landa taky má ráda. Teraz George Russell teda žádný kundiák není, mi teda musím přijít, nebo jo? Co? Tak a ten Sainz asi taky, to je Španělák, ne? No to už má 29 rokov, to už je stará vidra, vieš. On je ale starší. No. Títo mladí chalani proste doniesli svieži vietor, každý je trošku iný a prilákali časť toho publika. Dievčatá prepadli F1 takým spôsobom, že pred 5 rokmi na Hungaroringu, keď v piatok sme sa prechádzali po okruhu, tak poloprázdne tribúny a bol tam nejaký chalanisko a ťahal tam za sebou proste frajerku a ona tak, že to je... Teraz, posledné 2 roky, natešená frajerka vpredu ťahá frajera za sebou, tribúny natrieskané, ale že úplne na totálku. Dokonca podľa jedného prieskumu aktuálneho od Liberty Media dievčatá, ženy, dámy tvoria 40% publika F1, čo naprvu by si nepovedal ani náhodou. 40%. Takže ten nárast je obrovský, okrem toho, že F1 vždy mala ten obrovský core globálneho celosvetového športu v každej jednej krajine. Takže to teraz nejak osciluje. Čiže mladí chalani, draví, charizmatickí a druhá vec samozrejme Verstappen versus Hamilton. Ako Verstappenovi môže Liberty Media tam ručičky, nožičky boskávať za to, čo vlastne vytvoril. V princípe vytvoril konflikt, ktorý bol až za hranicou miestami. Tí fanúšikovia, to bolo tak strašne vybičované 2021. Ten záver bol šialene kontroverzný. No ale... a tvůj názor, jenom tak možná pro to připomenutí, stejný počet bodů, poslední závod, Abu Dhabi. Posledné kolo, riaditeľstvo pretekov sa rozhodlo a... Prosím jenom, já tě nechci tady to, pretekov je... Závodov, OK. Ale to je krásne na našej československej formule rodinke. Vzdelávame sa, rozumieš, čučoriedky, rampouch a to sú všetko slovička kšandy. Ja som nevedel, čo sú kšandy a už vlastne viem. Ale vy máte místo kapesníku utronosoplenu, ne? Nebo... Áno. Plienky nosíme na tvári. A pozor, co mě hodně baví, vy máte místo hmla. To je veľmi dobré inak. Hmla. Víš, to je tak komplikovaný na vyslovení, říkám, koho tím chtějí trestat. Ja som minulý raz niekomu napísal, že kšiltovka a na mňa pozerali, že odkiaľ som prišiel, a on, že tuto z Prahy, ale naspäť. 2021, posledné kolo Abu Dhabi. Hamilton prvý, Verstappen čerstvé pneumatiky druhý, riaditeľstvo pretekov sa rozhodne okolo pomalších pilotov, no iba niektorých prepustiť, čo nebolo v súlade s pravidlami. Ale povedali si, že toto je motoršport, ľudia si zaslúžia divadlo, dostali ho. Verstappen to urval pre seba šialeným spôsobom. To z toho posledného kola mám ešte teraz husinu. A
Ale retrospektívne, dámy a páni, ja si neviem predstaviť, že by Lewis Hamilton, čo by sa stalo, predstaviť si to viem, ale čo by sa stalo, keby Lewis Hamilton urval ten 8. titul, že akoby tá fanúšikovská vlastne ten wow efekt, ktorý bol vytvorený, akoby vlastne zakapal. Čiže ja netvrdím, že to bolo zmanipulované, to si vôbec nemyslím. To bol len možno chybný úsudok pod vplyvom obrovského tlaku na riaditeľstvo pretekov. Show to bola spektakulárna, šialená a prinieslo to naozaj výbuch. To, čo sa dialo a dodnes vlastne deje, je brutálne. Já myslím, že Toto Wolff v nějakém rozhovoru, a on tam zmiňoval, stopky nelžou. Ale říká, ale v tomto případě stopky lhaly. A já jsem vlastně tu glosu nepochopil úplně přesně, jak on to... Jsme EasyCast a dali jsme si za cíl, že budeme občas některý z těch témat jako vysvětlovat jednoduše. My jsme se teďka přes ten rok 2017 dostali k tomu, že to teda chytila prostě ta americká skupina, která ten marketing dělá určitě dobře, můžeme posoudit. Máme tam taky nějaký závodní okruhy navíc, mám pocit, že v Americe už se jezdí, Vegas bude letos. Jo. Máme Miami a máme Austin. možná... Tak to už je docela jako... Na to, že pred 10 rokmi F1 ani nezavadila o Ameriku a Amerika o F1, tak je to veľmi prekvapujúci vývoj, by som to až povedal, ale popularita na jednej strane a peniaze. Proste tam, kde sú peniaze, tam F1 ide. Preto máme v kalendári Baku, preto tam máme Saúdskú Arábiu, preto máme Abu Dhabi za ročný poplatok 60 miliónov. Aby sme zjednodušili teda, že každý okruh platí F1, aby mohol organizovať veľkú cenu. Od 25 po 60 miliónov. To je takový fun fact, co si lidi vůbec neuvědomujou. No. Že oni cashujou za to, aby tam ten závod byl. A když to řeknu zpětně, z toho mají co? Z toho majú... Prestige určite, že jo? Jednoznačne to promo krajiny. Ak sa bavíme o rôznych totalitných režimoch, tak je úplne evidentné, čo tým sledujú. A samotný promotér, väčšina si dovolím povedať, že je v strate, pretože oni zarábajú len na predaj vstupeniek. Všetko ostatné, oni majú nadiktovaných partnerov, proste olepené plochy, všetko ide podľa jasnej Biblie, ako má vyzerať, ale stále si v klube najprestížnejších a každý dnes chce organizovať preteky Formuly 1, hoci to nie je vôbec ani easy na organizáciu, ale ten punc prestíž je obrovský. Za seba musím povedať, že budúci rok máme naplánovaných 24 veľkých cien a som presvedčený, že to je príliš veľa. Takže co je optimální? 20, 22? Ja si myslím, že medzi 18 a 20, ale opäť je to len môj akože subjektívny názor. Nezabúdajme na to, že silomocou tam pridali tie šprinty sobotné, ktoré sú pomerne na silu, vlastne prvok, ktorý nemá nič spoločné momentálne so súčasným víkendom, hoci vlastne je integrálnou súčasťou a získavajú sa tam body. A tých veľkých cien je fakt veľa a mne tam chýba taký ten punc exkluzivity. Ja si pamätám ešte časy, opačný extrém, keď Liga majstrov bol jeden zápas raz za 2 týždne. A teraz máš futbal od štvrtka do pondelka v kuse stále a dokola a môžeš si vybrať z 8 zápasov a ja napríklad futbal skoro vôbec už nepozerám, lebo stratilo sa mi tam, vieš, že majstrovstvá Európy, koľko tam bude? 38 tímov, pomaly už, vieš, už to bude na pozvánky, nebude to o výbere tých najlepších, takže toto je veľký taký strašiak aj pre Liberty Media, aby to neprepálili, aby to neprevarili to celé, lebo tá snaha teraz zobrať ten cash a skásnuť, to je veľmi nebezpečná. A ešte taký vtipný fakt, mnohí si myslia, a tiež som patril k ním, že ten Netflix Drive to Survive, že to si vlastne F1 objednala. No? To si Netflix. Netflix si platí o F1, aby je mohol robiť gigantické promo. Zober si merch, čo mnohí nechápu, že ľudia, fanúšikovia nosia vlastne tímový merch a robia promo zadarmo iným ešte značkám. Čo je opäť nie je to úplně běžná věc. Tak to si zbořil další mýt. Já jsem předpokládal, že právě ta genialita toho vstupu té americké firmy byla i v tom, že řekli, my vám teďka ukážeme, jak se dělá opravdový marketing. A že to tam tak nějak jako víš? Táto myšlienka mohla byť, to sa nevylučuje, ale na konci dňa nie je pravda, že by Formula 1 zaplatila Netflixu 10 miliónov a poďte o nás natočiť dokument.
Myslím si, že boli tam nejaké vzájomné rokovania a teraz vidíš, už všetky športy chcú. Už tenis, už golf má svoj drive to survive, tuším, že aj motorky. Jo. Čiže, ano. a opäť, to je druhý extrém, že prevaríš to, zahltíš ľudí obsahom a tí ľudia zrazu nevedia, čo si majú vybrať. A to je veľmi nebezpečné. Každopádně ale vlastně v té první sérii Drive to Survive byl snad jenom Red Bull, jestli se nepletu? Nie, boli tam všetci, okrem Ferrari a Mercedesu. Jo, ale jako pro ty následné roky mám pocit, že ta spolupráce, ta ochota dávat těm tomu pořadu prostě ano. Nějaký zajímavý obsah zrostla. Áno, zrazu videli čísla, vieš, to je úplne drsné. Teraz ďalšie série už sú dopredu nalinkované, už vieš, napríklad Ferrari, viem, že úplne cieľene chcelo epizódu počas veľkej ceny USA, lebo targetujú americký trh. Jo. A tam chcú svoju vizibilitu, čiže opäť je to niečo za niečo. Ferrari povie, že my vás nepustíme do zákona, tu vás pustíme, ale... Dobre, tak... Takže je to skriptované samozrejme stále výrazným spôsobom, ale ja ako človek z branže nepatrím rozhodne do toho šíku kritikov, ja si sadnem, oddychnem, zábava a vždy tam nájdem, jasné, že rozčulím sa pri niektorých strihoch a tam ako to domiešajú, ale vždy tam nájdem niečo, že wow, toto som netušil. Takže dramaturgicky chvála. Má to hodnotu určitě obrovskou. Bezva. No, teď už jsem se chtěl dostat trošičku k takovým těm věcem ve větším detailu, abychom vysvětlili, protože stává se, že některý rok máme prostě tým, který bojuje o titul. Jo, a když se teda nebudeme bavit teďka o těch týmech, který řekněme jsou jakoby stabilní, ale budeme se třeba bavit o Ferrari, což je moje srdcovka. To jsem nějak vycítil trošku, no. Jo, malinko. To máš trošku smutné roky teraz, mám teďka smutný roky. No ale pamatuju si, ještě dřív byly roky, kdy to furt bylo třeba o nějakých 3-4 týmech a byly tam ty výkyvy, byly jako malinkatý a teďka mi prostě přijde, že přijde nový monopost, nějaký nový pravidla a některé ty týmy, které byly v té první 5 nebo 10 určitě, tak jsou najednou úplně v prdeli. A tak by mě vlastně zajímalo, jestli by si dokázal posluchačům přiblížit, co se teda děje z roku na rok. Co ta FIA nebo ti nad nima, jako, co oni v těch pravidlech změní, že teďka mají ty týmy problém? Milí diváci, vážené posluchačky, teraz ste videli typický príklad takzvaného spomienkového optimizmu. Toto je úplná klasika, že vlastne staré dobré časy, veď vtedy sa predbiehalo a vtedy 3-4 týmy, no ktoré? Povedz mi, ktoré? No neschválne. Tak pozor, já jsem se na tebe připravil. Za posledných 20 rokov. Tady jsem zrovna natočil takovej krásnej, vzpomínkovej obsah a je tady předjížděčka Kubica, za Williams tenkrát 2007, ještě. Ano, to už jsme zostarli, no. Felipe Massa, Fuji, hele, no, to bylo 2007, ano. A teď to teda nemůžu bohužel najít, ale určitě to... 2007 rok inak mimochodom. Tak podívej se, jo. To byl posledný titul Ferrari 2007, odtedy skončili. Podívej se, jak tak se jezdilo. Áno. Ešte vieš, čo by si mohol vyťahnuť? René Arnoux, Gilles Villeneuve z Dijonu, kde sa mastili celé kolo, bolo to o druhú pozíciu, všade sa to dáva za príklad, že 3 kolá sa tam proste mastili, ale je to výsek z jednej z najnudnejších sezón. A teraz opäť, nejdem ja tvrdiť, že sme svedkami najlepšej proste éry, ale ľudia strašne radi spomínajú, lebo to bolo vizuálne zaujímavé, na tankovanie. Dotankovávanie počas veľkej ceny. Začalo to, je to vlastne zlatá éra Michaela Schumachera od 94. po 2010. A keby sme si ukázali graf, tak tu je počet predbiehaní 94, tu je dole, 2010 zrušenie dotankovávania. A ja vždy hovorím príklad mojej obľúbenej éry, lebo vyrastal som na tom, Michael Schumacher versus Mika Häkkinen. Schválne, na koľko predbiehacích manévrov si spomeniete? 1. Na spoustu. Když vyjížděli z toho boxu, tak tam byl za ním. Jo. A na ktoré trati to bolo? A tak to bylo ve Spa tenkrát, což tak pamatuju. Áno, veľmi dobre. A teraz mi povedz ten druhý. Lebo na tento jeden si pamätáme všetci. Tak a pak ho tam tenkrát seknul v té parabolice. Parabolike seknul. Parabolice. Okay. No nevím. A tak to prostě je, že když seš v těch mých dětských očích,
To proste mělo ty... Ale pozor, ja ich milujem, ja na to nedám dopustiť, len posledné roky sme podľa mňa svedkami jedného z najkvalitnejších motoršportov, že predbieha sa na trati. Opäť je tam stále ten aspekt tých stratégií, lebo počas dotankovávania sa všetko nechalo na boxy. My sa nebudeme špiniť na trati s niekým, počkáme si na boxy, vybavíme to a veľkú cenu dojazdíme. S náskokom 40 sekúnd. Hej? To boli ako tie klasické dominancie. A teraz, aby sme to skúsili takým tým jednoduchým jazykom povedať, že prečo to tak je, keď MotoGP, wow, ako sa predbiehajú, alebo IndyCar, že aké sú preteky, alebo NASCAR, jasné. Všetko je úplne iná trieda motoršportu, proti ktorým ja nemám absolútne nič, len každému sa páči niečo iné. A Formula 1 je v tom výnimočná, že súperi 10 tímov, 10 rôznych rozpočtov, inžinierov, rôzne pohonné jednotky, pneumatiky a tak ďalej. Menia sa pravidlá, a na začiatku roka sa to väčšinou vynuluje. A vy začnete nejak tú sezónu a potom sú tie pravidlá meritokracie. To je to múdre slovo, že najrýchlejší má byť prvý. Nerobia sa otočené poradia alebo rôzne hokusy pokusy. Známe z iných sérií. Takže v tom prípade je to len o technologickom vývoji, o šikovnosti jednotlivých inžinierov a samozrejme pilotov. No a hold je pomerne časté, že nejaký tím je o niečo rýchlejší a tým pádom navonok dominuje. Posledné 2 sezóny je Red Bull jasne dominantný, predtým to bol Mercedes, ale nie je to ich chyba. Je to problém konkurencie, ktorá jednoducho nebola dostatočne kvalitná. Toto ja mám na F1 strašne rád, hoci sú tam vždy rôzne externé vplyvy, ako vyrovnať to poradie, ale toto mám rád, lebo je to bitka, taká najčistejšia bitka čistých mozgov, ktoré na konci dňa, áno, je tam ten pilot, ktorý musí doručiť tých posledných možno len 10% smiešných, ale musí ich doručit. Já to teda vůbec nemyslel jakkoliv negativně, ale zajímalo mě, co se děje každý ten rok ve FIA, čeho se ti konstruktéři těch týmů nejvíc bojí, co jako přijde. To jim přijde nějaký mail, nějaký oběžník a tam jenom. Od příští sezóny brzdíte jenom předním levým kolem. Jo. Veľmi dobrá otázka. Pred 30 rokmi mali pravidlá, tuším, 12 A4. Teraz majú asi 120 a 70 strán príloh. Perfektne. A teraz si predstavte, že no dobré, ale pred 30 rokmi mal tým 13 mechanikov a sekretárku. Časy merali frajerky a manželky jazdcov. 70. roky, aby som bol zase exaktnejší. A teraz tie týmy majú okolo 1500 zamestnancov. Dnes je to tak, že ak sa pozriete na ten monopost, tak máte technického riaditeľa a poviete si, že to je mozog. Technický riaditeľ v princípe len manažuje každé mikrooddelenie pozostávajúce, že 20 ľudí má na starosti predné krídlo. Ďalších 20 bočnicu, ďalších 20 zavesenie. Oni nevedia navzájom informácie kvôli špionáži, mimochodom, to je veľmi dôležité vedieť, až takí sú všetci obozretní. A je tam ten technický riaditeľ, ktorý to dáva celé dokopy. Čiže to predné krídlo, ktoré tam niekto namontoval pred 40 rokmi, tak dnes robia 20. Čo je šialená veda, samozrejme. Ale tam získavaš tie stotiny k dobru. Takže toto je jeden z tých najdôležitejších aspektov. A keď si technický riaditeľ so svojím tímom dostane e-mailom tie pravidlá, že tak tuto je, šéfe, nech sa páči, na tom je najkrajšie to, že oni sa nepozerajú, čo tam je napísané, ale čo tam nie je napísané. Často sa hovorí, že Formula 1 je šampionát šedej zóny. Co není zakázané, je dovoleno. Presne tak. Dvojitý difuzor. Úplne typická vec 2009, Brown GP, boom, o 2 sekundy rýchlejší, vyhrali titul, s ktorým nikto nerátal, absolútne. Takže vždy sú to takéto sivé zóny, alebo McLaren mal tretí pedál, ktorý sa používa len v zákruhu. Jsou nějaký vlašťovky, o kterých se už teďka třeba ví, co se asi zavedou do té sezóny následující? Máme šťastie, ja to považujem za veľké šťastie, že na nasledujúcu sezónu sa pravidlá meniť nebudú konečne, pretože bol to práve Toto Wolff a Mercedes, ktorí si vydúpali jemnú úpravu podlahy. Oproti minulej sezóne iba sa zdvihla o 15 mm, o 1,5 cm zdvihnutie podlahy. Malo to fatálne následky na aerodynamiku. A vo 15 mm? Áno. A my sa často bavíme naozaj o milimetroch. My sa bavíme, F1 má presne vypočítané aj lakovanie, koľkokrát môžu nalakovať. Lebo môže to byť plus 6 kg. Mm-hmm.
a 1 kg je 0,035 tisíciny na kolo. Nico Rosberg vo svojom majstrovskom roku nosil odľahčené spodné prádlo a nosil iba čiernu karbónovú príľbu, lebo tým ušetril 200 gramov. Prestal jazdiť na bicykli, aby zhodil 2 kg zo stehien a bol ľahší v monoposte. A v Suzuke získal pole position o 0,01 stotiny. Tam sa to vyplatilo. A mal o tých pár bodov viac na konci sezóny. Vieš, že ten kúsok po kúsočku v tom perfekcionizme na konci dňa ti môže a mal by väčšinou urobiť ten výsledok. Dobře, ale máme tam pravidla, které jsou v podstatě neměnný, co si myslím, že taky posluchači třeba mnohdy neví a i v tom Drive to Survive to bylo vidět. Dokončím. Tá zmena pravidel z minulého roka bola navonok mikroskopická, 15 mm, ale spôsobilo to, že vlastne Red Bull získal ešte väčší náskok, lebo mal tie pravidlá zmáknuté dokonale, zatiaľ čo ostatní boli v zóne neznáma. Stabilita pravidiel v F1 znamená zbližovanie sa výkonnosti. Lebo čím dlhšie sú stabilné tie pravidlá, tak tie pomalšie týmy sa doťahujú, zatiaľ čo tie najrýchlejšie už nemajú taký priestor na zlepšováky. Čiže pravidlá zostávajú, ale veľká otázka vyvstáva pre ročník 2026, kedy sa budú zásadne meniť pravidlá, nielen motorové, ale aj aerodynamické. Zatiaľ prenikli len nejaké informácie a tie sú dosť desivé, musím povedať. V súčasnosti vlastne to nie sú motory, sú to pohonné jednotky, 2 rekuperačné systémy. Inak zastav ma, ak hovorím príliš Rekuperační VM, tam sa něco obnovuje a využije si to znovu. Dobre. A potrebujeme to zjednodušiť, lebo tieto pohonné jednotky 6 valce, 1,6 litra, inak crazy, výkon 1000 koní. Ano, ještě jednou, formule má objem, tu kubaturu, jako vaše Fabia třeba, 1.6. Znie to úplne šialene. Plus 2 rekuperačné systémy, ktoré zabezpečujú, tuším, je to 180 koní. Nejakých 10-20% výkonu. Od 2026, prosím pekne, žijeme v zelenej dobe, takže bude to 50-50. 50% výkonu pôjde zo spalováku a 50% má prísť z rekuperace. Jo. Ale zároveň monoposty majú byť ľahšie, čo pri väčších baterkách mi nevychádza, aby som bol celkom úprimný. Navyše budeš potrebovať na rozbeh, hovorí sa, že 20 litrov až 30 litrov budú potrebovať len na funkčnú tú rekuperačnú časť. Čiže celá táto eko-bio téma je strašne zjednodušovaná, ale jej exekúcia je oveľa náročnejšia a ja patrím k veľkým kritikom, lebo mne chýba zvuk. Tých klasických atmosfér to dodávalo charakter, už keď si prichádzal na ten okruh z diaľky, si mal naozaj akože husiu kožu. Ale tu sa proklamuje, že šetríme 30% na spotrebe, ale to, že potrebujeme ďalších 6 mechanikov, potrebujeme extra kamión a lietať lietadlom, tak na to sa zabúda. Čiže toto myslím, že celkom ma vytáča, ale snažím sa to držať. A pre 2026 to je veľký otáznik. A teraz už zoberte si, je 2023 koniec, už teraz vlastne týmy majú na svojich simulátoroch, to znamená v počítačoch nahádzané stroje 2026. S obrovským predstihom už sa chystajú, už si chystajú motory podľa tých pravidiel. Čaká sa, aká bude aerodynamika, pretože monoposty dnes majú 800 kg, čo je strašné proste. S Pepom hovorím, že to sú tramvaje, strašne ťažké, ťažkopádne. Možno ste videli niekde porovnávacie video súčasný monopost a Ayrtona Senu. Bielo-červený McLaren a ten Senna, ty vole, ten sa rve a ide jak zbláznené. A v cieli je o 7 sekúnd pomalší. Vieš, tým, jak oni sa s tým rvali, aké to bolo subtilné, ten monopost, tak to vyzeralo strašne rýchlo. Pritom tieto veľké tramvaje sú jak krávy. To je prilepené k tomu asfaltu a generuje to taký prítlak, že to doslova vysáva ten vzduch spod asfaltu. Takže toto je jediný taký zdvihnutý akože ukazováčik, že aby technológia nesmie predbehnúť tú, neviem či show, ale takú tú spôsobilosť, aby proste inžinieri neboli tí, čo riadia vlastne celú F1, lebo potom strácame z toho práve ten správny esprit. Když bychom to, Štefo, zjednodušili a ty si měl procentuálně na grafu rozdělit, protože ty motory dneska, ten motor si koupíš třeba od Ferrari, jo, tak já si založím nějakou novou stáj, nasypu do ní 100 milionů, koupil jsem si... Miliardu, no. Tak. Okay.
Jak moc velký koláč? Mně totiž přijde, že to je z 80% o té aerodynamice, ze 70%, pak asi, já nevím, co... Když bys to takhle jakoby lidem zjednodušeně vysvětlil, tak vzhledem k tomu, že ty motory mnohdy jsou prostě ve všech těch v nějaký části monopostů stejný. Okay. Dobre, skúsme to teraz zjednodušiť a neberte ma za slovo vo všetkom úplne. Máme 4 dodávateľov pohonných jednotiek. To znamená, že máme Ferrari, Mercedes, Honda a Renault, čo poháňa tým Alpine. A za tie roky, za tú dobu stability pravidiel, sú tie pohonné jednotky v 1/10. Renault možno stráca nejaké 2-3. Čiže tam sú si veľmi, veľmi blízko. Na kolo, áno, ďakujem. Čiže na jedno kolo je tá strata v prípade pohonných jednotiek minimálna. Samozrejme máš tam faktory ako drivability, ako spotreba paliva, čo sú nenápadné veci, ale hrajú svoju úlohu. A teraz kľúčová tým pádom je aerodynamika a mechanika monopostov. To, čo sa v princípe nedá ani vysvetliť, lebo my sa pozeráme, že ten Mercedes bez tých bočníc, že tam je to celé schované a Red Bull tento má podseknuté a Ferrari je také široké, tam to celé bude. Ale pravda je väčšinou ukrytá vo vnútri. V súčasnej generácii monopostov je to v prípade zavesenia, zadné zavesenie a komplexná aerodynamika, ktorú naozaj nie som schopný zjednodušene vysvetliť, pretože to je už raketová veda, to je niečo neskutočné, čo dokážu tie najväčšie mozgy. A to, čo je najdrsnejšie, tak my teraz máme bežne kvalifikácie Q2, máme 15 pilotov, je v 1 sekunde. To sme tu historicky, no neviem, niekedy, ja si pamätám, keď archívne vidím 80. roky, tak tam bola predkvalifikácia, strácal 8 sekúnd na kolo bežne. Alebo Senna naložil niekomu 1,5 sekundy na druhé miesto. Bežne. Čiže teraz sú tie rozdiely úplne minimálne. Ak by som to mal percentuálne vyjadriť, tak motor, dajme tomu, že 20%. Dobre, bojím sa toho. Dobre, 50% je aerodynamika, mechanika, to znamená šasy. A teraz pozor, toto je veľmi, veľmi dôležité. 20% sme teraz mimo hardvéru, je software a ľudský potenciál, to znamená stratégovia, mechanici, pitstopy. Red Bull má najrýchlejšie pitstopy, väčšinou všetky 4 pneumatiky. 4 kola majú? Áno, oni zvyknú na rozdiel od iných. A napríklad Mercedes je druhú sezónu 6. najpomalší, najrýchlejší. A to je majstrovský tím z predchádzajúcich rokov. A to je opäť tá pol sekunda, ktorá ti môže na konci chýbať, teraz až tak veľmi nie. A možno to bude znieť úplne, že drsne, ale asi to bude pravdivé, že tých posledných 10%, iba 10% navonok doručuje pilot. Čo neznamená, že by mohol pilotovať hocikto, alebo ako Niki Lauda povedal, že to aj cvičená opica dokáže. Neviem, či si pamätáš historku, oni ho potom posadili do Jaguaru, do monopostu a vo výjazdovom kole dal 6x hodiny. Niki, hej? Vieš, to sa len tak povie, sranda. A čiže vôbec, ja som jazdil v juniorských formulách, párkrát som si to vyskúšal a poviem vám, že tak to je brutál. To sú normálne krasokorčuliari a čo oni dokážu, to je wow. No a potom, keď sa bavím o tých posledných 10%, ktoré dodáva pilot, tak to je to zrnko, ktoré delí od tých úplne najlepších, od tých navonok priemerných. Co se podle mě taky moc neví, nebo působí to zvláštně, ty máš hotový monopost, sestavený na tu závodní sezónu, ale ty tréninky, kde ty poprvé zasedneš, ten závodní jezdec zasedne do toho monopostu, tak ty jsou až v rámci těch samotných soutěžních víkendů, je to tak? Áno, my máme oficiálne zrušené testovanie, čo je podľa mňa jedna z najväčších blbostí, ktoré predstiera šetrenie, lebo všetci sú tým pádom na simulátoroch extrémne drahých. Opäť bavíme sa o desiatkách miliónov. Namiesto toho, aby to pošúchali pekne na asfalte a mali reálne dáta, lebo to je podstatné. A to je najčastejší problém, že nie je korelácia medzi tým, čo nám ukazuje simulátor, alebo aerodynamický tunel, my prídeme na trať ako príklad s Mercedesom, že zrazu na trati ty vole to skackalo ako šialené a v aerotuneli... On to popisoval, že to je jak to autíčko z Pimp My Ride. Takový ty víš, takový ty gangster auta, jak tam jsou.
No, len ti poviem, že také šajby v 300 km rýchlosti, ak piloti dostávali, to fakt boli riadne vytrasení a chrbty ich boleli z toho riadne, ale v tomto vládnu brutálne obmedzenia, čo sa týka testov, čiže pred sezónou máme pár dní, kde si niečo vyskúšajú a potom šup, ideš do toho. Čo je zároveň najlepšia reklama na nepredvídateľnosť. Všetci chcú, aby boli preteky nepredvídateľné, čo je v príkrom rozpore s DNA F1. Ako som povedal, meritokracie najrýchlejší by mal byť vpredu a nie, že halabala. Jasné, sme radi, keď nejaký outsider raz za čas sa tam objaví, ale to nie je ako demonštrácia reálnej sily. A dnes, a je to správna poznámka, skôr než vyjdú tie monoposty na trať, tak proste tí piloti absolvujú stovky hodín na simulátore, ktorý už je na takej úrovni, dobre, nemáš tam tie preťaženia, ale už naozaj plus minus vieš, do čoho ideš. Počas to přetížení ale přece hrozně jako důležitý aspekt. Určite áno. Když jedeš 2 hodiny a furt to na tebe tlačí z nějaký strany. Určite. Spýtaj sa Ricciarda, ktorý naskočil v polke sezóny a skoro mu amputovali krk, keď potom išiel v reálnom monoposte, aký bol zničený. A tam sú aj také videá vyslovené, že ti odpadáva ten krk. Všimnite si na pilotoch, aké majú to sú biletári, ja ich volám, aké majú hrubé krky, pretože zvládnu tých 5-6G je crazy. My si myslíme opäť z vlastnej skúsenosti, že však brzda plyn, nie? Počúvajte to. Stlačiť brzdový pedál. Ale akože zarvať ho 120 kg. Teraz len pri jednom brzdení. Oni vytlačia, ja neviem, 6-8 tón za jednu veľkú cenu. A teraz ich vidíš, vieš, že pidi mužíci, malí, zlatí, ale to je, plus to nie je len tak, že treskne, on s tým moduluje s tou brzdou. Úplne to sú také hrádky, že ja keď som jazdil v F4 na Paul Ricard, tak dokonca bola k dispozícii telemetria. A z 220 sa išlo na cca 60-70 do prvej zákruty, tak ja som to tam praštil, došiel som, ukázal mi telemetriu a teraz ten tlak, akým som tlačil, meria sa v baroch, tak to bolo 40 barov. A teraz mi ukázal, že pozri, tuto je veľmi nádejný junior, Theo Purcher, teraz F2 vyhrá, ten dáva 100 barov. No, že to nemyslíš. A ako? Kde? Išiel som druhý stint a teraz akože, ako ideš do toho silou, praštil som, rýchlo som zabrzdil, bol vidieť markantný rozdiel, ale to fakt som sa na to mega sústredil, 75. Čiže ja stále neviem, ako tam tú stovku on dáva, úplne pravidelne, úplne prirodzene, hladko, aby nezablokoval tie pneumatiky. Samozrejme, ja som mal strach v očiach, lebo už vidíš tú zákrutu. Teraz tie brzdy... Oni si nemají kousnout, že jo? Vlastne tá pneumatika nemá udělat to... Keď to píska, keď to dými, je to najhoršie, čo sa môže stať. A navyše F1 nemá ABS, logicky, takže to je o tom kumšte, o tej citlivosti. Menej sa ti teplota vozovky, máš iné množstvo paliva, keď tam máš 100 kg, keď tam máš 20 kg, tak samozrejme, máš protivietor, ktorý ti výrazným spôsobom pomáha. To je také množstvo faktorov, ktoré hrajú svoju úlohu a ja ako bežný človek, keď som si do toho sadol, tak samozrejme bol tam strach. Ja si pamätám jednu pravotočivú zákrutu, vyrypal sa v nej Leclerc, inak vtedy vo Francúzsku. Ja som to mal furt pred očami a ja som fakt sa bál. Hovorím si, sakra, však ja tam idem 180, dvojitá pravá a mám do toho brzdiť, že to nie je sranda. A vidím, 15 metrov odo mňa bol betónový múr. Vieš, že keď máš takýto druh zážitku, rozhodne odporúčam každému motokári a teraz si to predstavte krát 10. To je no a hlavně, jako co mě přijde neuvěřitelný, že lidi, kdyby posuzovali tu sílu vydanou do toho, tak třeba bych to jako jednorázově, bys to třeba zvládl, bys na to trénoval. Ano. Ale ty jsi prostě 2 hodiny vystavený těm tlakům, který se prostě střídají, mnohdy i neočekávaně, viď, prostě co z toho vyjde, to je pro mě jako neuvěřitelný. A fakt ta koncentrace a ta celou dobu a ještě se koukat na ten volant a poslouchat prostě nějakou strategii týmovou. Ja som v tom Francúzsku jazdil 2x 20 minút a skoro mi odumreli plecia, ako som tak tlačilo mi to z vrchu, bol som trošku prerastený do toho monopostu a druhý taký najväčší šok, keď si sadnete do toho monopostu je, keď vás pripútajú. Máš 6-bodový pás a teraz on ťa naozaj pripúta, teraz ťa zatiahne a teraz ty už si úplne ako, že to nemyslíš vážne, nehovoriac pre nás mužov tam dole, že naozaj ten matroš si musíš nachystať. Kulky na jednu a na druhou ne? Nie je to také easy, samozrejme. Našťastie synčeka už mám, Pepa 2 dcery a teraz
sedíš tam úplne pricucnutý a on ti teraz povie, že no teraz sa nadýchni a ideme ťa dotiahnuť. A on že, jak dotiahnuť? Čak ja tu vyplujem dušu. A naozaj je to tak, že proste a ešte ťa tam dotiahne a ty vôbec sa nehýbeš. Si tam prikovaný k tomu celému, takže potom vrazíš, ako si spomínal, v 300 km rýchlosti a vnútorné orgány dostanú tak zabrať, že bohužiaľ často sú to veľmi, veľmi vážne zranenia. Dnes tá Formula 1 alebo iné druhy motoršportu nie sú o tom, že vidíš nehodu a teraz sakra, že má zlomenú nohu, trebárs. Dnes najväčší strach je z vnútorných zranení. Okamžite do nemocnice a obrovské skeny. Já vlastně nevím, jak moc jít teda ještě jakoby do toho detailu, ale vlastně mě ještě zajímaly mě 2 témata v rámci toho, jak to funguje ve Formule 1. A to jsou ty upgrade packy, to je taková ta část, teda, kdy ty zjistíš, že ti to auto prostě skáče jak debil a teď teda musíš jako něco dělat. Tak jaký tam jsou teda omezení, kolikrát to můžou. Ještě možná jenom lehký doplnění k tomu, kolik teda oni těch tréninků na tom reálném monopostu vlastně ty jezdci za ten rok odjedou. A pak jsem se chtěl ještě na chviličku zastavit u těch omezených sad pneumatik na ty jakoby tréninkový víkendy. Vole, začínaš ma skúšať, som si neurobil domácu úlohu. Dobre, takže sezóna 2023. 3 testovacie dni boli v Bahrajne a už sa išlo na veľkú cenu o týždeň. Počas súťažného víkendu bežného máš 3 voľné tréningy po hodine, hodinová kvalifikácia a ideš race. Mám celý okruh? Áno, môžeš jazdiť koľko chceš, obmedzený si len počtom pneumatík. Na daný súťažný víkend máš, a teraz zabite ma, myslím, že 13 sád pneumatík. Tvrdých, stredne tvrdých, mäkkých, čo máš alokované a presne dané od Pirelli a s nimi si môžeš robiť, čo chceš. To sú ty modrý, zelený a sliky teda, jo? Nebo? Červené, žlté, biele. Intermediálky sú zelené a do hustého dažďa sú modré. Vidíte, ja som to řekl skoro přesně. Áno, Pirelli dúhový pochod. Čiže máme tam všetky farby. A ich oveľa menej ako v minulosti. To bolo pekličko, tam ružová, taká onaká. A to je inak taká alchymia, že vlastne naozaj všetci sú posadnutí pneumatikami. Lebo pneumatiky sú jediné 4 proste tam vynálezy, ktoré tvoria styčnú plochu a vlastne každý tím má angažovaných kvantum špecialistov na pochopenie pneumatík, aby fungovali správne k danému monopostu. Zahrievanie, neničili sa, nedrobili sa, aby mali výdrž. Už sme naozaj v strašidelných detailoch samozrejme, ale pneumatiky sú často podceňované v tomto smere. No a okrem tréningov potom máš v tejto sezóne napokon 22 veľkých cien, snáď to teda dobojujeme. Imola vypadla kvôli povodňam a Čína kvôli reštrikciám. No a okrem toho majú týmy k dispozícii 2 tzv. Filmovacie dni, počas ktorých, ono sa to vymyslelo akože robíš si videjka na Instagramík, hej, a pre sponzorov, má to svoju logiku, ale väčšinou počas týchto filmovacích dní týmy otestujú nejakú novinku, ktorú väčšinou chcú utajiť. 100 km je strašne málo po A, po B si obmedzený na rýchlosť a máš len demo pneumatiky. Čiže nemáš úplne reprezentatívne podmienky, ale stále lepšie ako nič. Všetko ostatné sa tvorí a testuje vo virtuálnom svete. Na simulátoroch alebo v těch počítačoch, které mají. Jak moc jsou vlastně přesný? Ty jsi teda říkal, že vlastně ten větrný tunel by to asi odhalil, kdyby měl možnost se dostat do těch 220 km. Ale neodhalil. Nehovoriac o tom, že aerotunel vlastně simuluješ len jazdu rovno. Čiže tam zákruty a prevýšenia napríklad. Máš veľa okruhov krásnych, kde hore dole ti to spraví. Mercedes historicky posledné roky bol fakt, že špatný v Rakúsku na Red Bull ringu a veľmi sa mi páčilo, ako to opisoval ich inžinier, hovorí, že viete, ten okruh má také prevýšenia, že my keď ideme do zákruty, tak predstavte si, že my sme stôl, ktorý má 4 nohy a my ideme len po 3 nohách. Že jednoducho nám to nefunguje. Bum, strata 80, čau. Čiže opäť, hovoríme o dominancii, hovoríme o najrýchlejšom monoposte všetkých čias, možno, ktorý Red Bull postavil RB19, ale v princípe ty staviaš najpriemernejší monopost, ktorý by mal byť rýchly na každom type okruhov. Potom sa ti stane, že sú iné týmy, ako napríklad Williams, ktorý typologicky postavil monopost, vedeli, že na polovici trati s veľkým prítlakom budú slabúčky, ale prídu trate ako
Monza napríklad, alebo Spa, kde im to bude fičať. A zariskovali, lebo vedia, že my nehráme o titul, my potrebujeme pár fajn výsledkov mať v rámci celej tej sezóny. Jednoznačně. To je fakt super. No mě obecně zajímá třeba ta strategie. Když se teďka podíváme třeba na jeden konkrétní tým, jako... Tak Ferrari. Ne. Tentokrát to bude Red Bull. Zase super jednoduše. Lidi si řeknou, jo, to je nějaká rakouská limonáda, prostě ani vlastně nevědějí, třeba jako s jakým tím motorem, jestli to je Mercedes, Ferrari, nebo s jakým jako jezdějí. A najednou tady máme takovej skoro hegemon, jo, co se týká závodění. Tak jak to tak jako poskládali, čím to je, kdo jsou ty klíčoví lidi? Tady robí k tomu jako hodně fandí a říká, no tak on ten týpek, ten jejich, to je, ty vole, to je klasa, ten chlápek, jo, nebo jeden si ten šéf konstruktér, tak čím to je? Co je ten recept? Je to super téma na najbližšiu hodinku, takže pohodlne sa usadte. A zoberte si, že Formula 1, Enzo Ferrari kedy si povedal, že aerodynamika je pre tých, čo nevedia postaviť poriadny motor. A dnes a v tejto sezóne zvlášť sú to malinovkári z Red Bullu, ktorí dominujú šialeným spôsobom. Malinovkári. Ale áno, to je disco tým. Oni prišli do F1, zrazu mali najlepšie party a hrali hlasnú hudbu v garážach, to ostatní po nich čumeli. Vedľa McLaren bol taký, že normálne McLaren za Rona Denisa mali všetci rovnošatu, museli mať rovnaké účesy, na podlahe nesmela byť smietka. Šéf Ron Dennis mal inak obscenant, úplne šialený. On mal fontánu, ktorá musela ísť v intervaloch pred jeho domom, ale inak genius vo svojom obore, to bez debaty. A teraz prišiel Red Bull, ktorý, a opäť, bigger picture, a to ja nie som hovorca Red Bullu, iba popisujem a milujem marketing, ešte som ho aj študoval. Dietrich Mateschitz, genius, ktorý vytvoril brand, ktorý pochopil, že sakra, ja tu nejdem v prvom rade zarábať, ale väčšinu peňazí vrátim naspäť, investujem a dám do marketingu, trebárs. A Didi Mateschitz ako súťaživý typ proste povedal, že no počkaj, tak poďme do F1, ale keď už, tak to ideme vyhrať. A potreboval plán, potreboval správnych ľudí, ktorých angažoval. Angažoval Davida Coultharda, ktorý je dodnes ambasádorom, lebo bol lojálny. A David Coulthard pritiahol Adriana Neweyho ako jeden z najväčších technologických mozgov, aké existujú. Ak ste nečítali Vianoce, jak postaviť monopost F1, fantastická kniha, to je genius. On rozmýšľa úplne inak. My sme naozaj iba tuto šmelinári oproti nemu. To je človek, ktorý, on neznáša kompromisy, ktoré vládnu dnešnej spoločnosti. On príde na meeting a on že nie, zrušiť. Ideme tu najodvážnejšiu variantu, lebo iba tá nás prinesie k úspechu. Takže zainvestovali do zdrojov, do továrni. Samozrejme ľudí. Potrebuješ čas. V F1 potrebuješ čas. Zainvestuješ do pilotov, zrazu tam mali Vettela. Zrazu vychovali, pritiahli, zariskovali s Verstappenom napríklad. A urobili odvážne rozhodnutia, čo sa týka pohonných jednotiek. Boli nespokojní s Renaultom, tak išli k Honde. Všetci sme sa trieskali, že sa zbláznili, však to nemajú... Stačili 2-3 roky a išli na titul. Čiže za všetkým treba vidieť víziu, odhodlanie. Red Bull Racing je jediný tím na celom gride, spomínal si, Christian Horner je šéfom Red Bullu od založenia, od začiatku, od 2005 roku. Je tam stabilita, proste musí mať samozrejme aj schopnosti. A potom je tu taký ten strašne dôležitý presah, ktorý oni nesúťažia iba na trati. Ja si dovolím povedať, že Red Bull má jednu z najlepších marketingových komunikácií, promo aktivity, čo najbližšie k fanúšikom, má možno najkvalitnejší merch, preto si to ľudia radi kupujú. Prečo by si inak kúpil Red Bull, nie? Veď kúpiš si radšej Ferrari, kúpiš si Mercedes. Ľudia si kupujú Red Bull, lebo sa im to páči, je to kvalitný materiál. A Štefo, když by si to shrnul, tak u Red Bullu je to hodně o detailech, mají dlouhodobý plán a jsou boží. Majú zdroje a majú odhodlanie a majú radi súťaž. To je proste strašne dôležité. Nebať sa, ja to stále všetkým hovorím, že stále je to šport, je to zábava a vyhrať môže len jeden. A to je tá výzva, že idem a sú tu nové pravidlá a nebojím sa toho. A podľa mňa akože Red Bull ako branding samotný je úžasná prípadová štúdia, ale na druhej strane Ferrari ako značka, to je neskutočné. Bol si v Maranelle niekedy?
To se tě chci právě zeptat. No. To je dobrá otázka, to jsi vlastně rozbíral s Robertem. Já jsem chtěl jednou svýmu tátovi vlastně jakoby splnit sen a vzít ho někam na Formule 1. Okay. Teďka už těch možností jako nepoměrně víc, než by bylo dřív. A tak by mě vlastně zajímalo, jaký z těch okruhů by si mi doporučil. Já jsem si vždycky říkal, že jako Silverstone by byl jako pěkný nebo něco. A ty jsi tady zmiňoval, no tak někde vidíš 100 metrů tratě a to všechno je to v lese, že jo? Tak když by si nám třeba aspoň teda ty na tom evropském kontinentu, kam můžeme jako doletět nebo dojet, tak který by si vybral a který naopak ne? Musíme ale najprv zodpovedať pár dôležitých protiotázok. Úplne kľúčové je, že komu fandíš, tvoj otec komu fandí, lebo to ti hneď determinuje trošku geografiu. Máme rádi vítěze. OK, čiže chcete zážitky. No, chceme tak, zážitky, tak ale do Las Vegas. Já osobně, já jsem vždycky byl tým Ferrari. V rámci Európy to je pomerne jednoduché a sranda, že Silverstone je veľmi nízko na tom zozname, lebo je to úplne, že middle of nowhere a aj keď atmosféra je tam skvelá a špeciálne ak fandíte Lewisovi Hamiltonovi alebo Landovi Norrisovi. Najlepší pomer cena výkon je Red Bull Ring v Rakúsku, zrekonštruovaný okruh v nádhernom prostredí, to je naozaj západná Európa. Ak chcete nádych Ostbloku, tak Hungaroring, to je naša klasika československá. Teraz ho majú prerábať konečne, to je už normálne, že to už UNESCO by tam mohlo ako zakonzervovať tú trať. Tam normálne počúvaní po 30 rokoch, ja som išiel po cieľovej rovinke a tam bol popraskaný asfalt. A ja hovorím, že to nikomu nevadí a že no, Liberty Media už im 5 rokov rozpráva, že vymente asfalt. A on, ešte rok to potiahne, tak nakoniec si museli povedať, že končí tu formula, ak nevymeníte asfalt. Takže to sú také klasiky pre českých a slovenských fanúšikov, ale celkovo Red Bull Ring najlepší pomer cena výkon, máte tam sprievodné akcie, lietadielka, historické monoposty, také drobnosti, ktoré ti urobia ten deň. Lebo zase sedie tam na lúke, ľudia, nekupujte si General Admission, oplatí sa priplatiť tých 50 €, mať to sedadlo, mať svoj flek, nikdy neviete počasie, aké bude a s niekým sa zápasí tam obažanta, keď ti treba ísť na záchod, nie je proste komfortné. A ak fandíte Ferrari, tak Imola alebo Monza. Ale, a tu sa práve k tomu dostávame, Monza je v parku, podobne ako Spa, nádherná trať v lese, alebo Monako. Akože wow, perfektné, ale vidíš asi 150 metrov trate. A pokiaľ nemáš dobrú tribúnu, že prvú zákrutu alebo hlavnú tribúnu s výhľadom na boxy a stupeň víťazov, tak to môže byť veľmi rozpačitý zážitok, lebo formula naživo je úplne iný druh oproti telke. A tak z jachtičky. Ako pozri, keď máš kamarátov, nie je problém. Na Slovensku tam sa dohadoval konverzný kurz eura, v Monaku dohodili veľmi dobre. Akože mne ho nepovedali, ja som na to nezarobil, ale na jachtách sa dejú veľké veci. Monako je super, že keď skončí veľká cena, tak všetky jachty, lode spustia klaxony. To je taká symbolika podujatia už pomaly 90 rokov, ako sa v Monaku jazdí. Monako odporúčam zažiť, ale je to boj. Tam akože výhľad nemáš, ale zážitkov mnoho. Niektoré si ani nespomenieš, to je tiež možné. Jako co, třeba kolik stojí voda? Alebo aj nočné party. Pozor, zase v Miami napríklad to tak prepleskli, čo som počul minulý rok, že malé pivko za $24. Trojka, jo? No, platím kartou, no, ale čiže Európa. Teraz som ako cestovateľský bedeker, že veľmi ja odporúčam ísť na celý víkend a vieš to spojiť pekne s Barcelonou. S krásnym mestom. Môžeš ísť do Amsterdamu, špeciálne ak si fanúšik Verstappena, ten Zandvoort je... Namyslel hulení. Každému podľa chuti samozrejme, aj na bicykli tam môžeš ísť, ale predtým potom, teraz rozmýšľam, a tých trátí vlastne a tých zážitkov je strašne veľa. Ja som v poslednej dobe absolvoval, čo celé roky si robím také výlety, a ľudia čumia, že či sa ty zbláznil, ty v noci letíš, aby si odkomentoval veľkú cenu, letíš zo Singapuru alebo z Abu Dhabi, som takto letel v noci, rýchlo som šprintoval po kvalifikácii, aby som stihol lietadlo. Takže takéto bláznivé výlety si ja robím. Tak ale Singáč musí byť skvelé. To je brutál. To bol naozaj, to je nádherné, veľa som o tom počul, čakal a realita bola oveľa, zjednodušene povedané, príjemnejšia. To mesto je naozaj krásne, okrem toho, že sa potíš už len keď stojíš. Strašidelná vlhkosť pri rovníku, ale oproti Dubaju to máš mrnc, nie je to také gíčovité,
taká pohoda išla z toho Singapuru, naozaj fakt, že krásne. Ale takisto vieš ísť do Abu Dhabi a ísť do Ferrari Worldu, zabávať sa celý deň v tom zábavnom Stojí to parku. Za to? Áno. Ako ísť na tú Formula Rossa, čo je tá horská dráha z 0 na 240 za 5 sekúnd, to je, počkaj, my sme tam s kamošom boli prvýkrát a ľudia, keď dojazdili, sa postavili do rady a ľudia dojazdili a vystupovali a takto ťapkali, vieš, jak deti, čo zbadajú lízatko. A tak sme na to nasadli, že ako, čo to trapoše, však Husenková dráha, vieš. Husenková vieš, a čo? A vieš, a čo, no? Však sadneš si a ideš. Počúvaj, ako, ja si prvú polku nepamätám, to ťa vystrelí teraz s tou šialenou rýchlosťou, zážitok na celý život a samozrejme sme vystupovali a ťapkali sme, jak tie deti. Kolik to stojí? Tam máš jednorázový vstup do toho Ferrari Worldu, kde máš XY atrakcií, kde pol dňa stráviš úplne bez problémov a je to určite zážitok, to sa oplatí. To je za dobrú cenu. Na rozdiel od Jenom tak přibližně to klidně můžeme říct. Počkaj, myslíš do toho Ferrari Worldu vstup? No, jasně, ano. Neviem, či to bolo 60 eur? To je docela dobrý a takže i za těch 60 eur můžu i na tuhle blbost. A môžeš koľkokrát sa postavíš do rady, hej? Áno. No tak to je dobrý. No. Počkej, a to je Abu Dhabi nebo Dubaj? To je Abu Dhabi. To je Abu Dhabi. Je stále veľa tratí, samozrejme dopyt je obrovský po zážitkoch. Rozhodne by som neodporúčal, ak niekto to má na svojom bucket liste, jedine, že by to bolo posledné políčko, ísť na veľkú cenu Brazílie. To sa neodporúča. Tam prepadávajú pravidelne aj pilotov a mechanikov. Tam je známe, že oni musia chodiť v neutrálnom oblečení. Tam proste na semaforoch. Bum, ozbrojená, samopal. Jensen Button a podobne prepadli, že úplne že brutálne scény. To oni říkají, že oni mají takový jako tričky, i ty děti místní, že oni jako vyhodějí, já nevím, zrní a rozletí se holuby, teď ty jakoby nevíš a mezi tím ti odřežou prostě kabelky, cokoliv. Áno. Takže toto... A tam si měl možnost být? Nie, ja si vážim svoj život. Takže pomluváš něco, kde jsi nebyl? No to je teda... Áno, pardon. A co si slibuješ od Vegas? Bude to jen takový jako jeden z těch doplňkových závodů, který vydělá ještě nějaký peníze, anebo to bude opravdu jako smysluplný jako závod, který by... Budem úplne úprimný, že fakt netuším. A spomeniem to slovo už niekoľkýkrát, že aby to neprepálili. Lebo bol som na testoch v Bahrajne v únoru a oni točili uputávky na Las Vegas, ktoré sa bude jazdiť teraz. Oni tomu prisudzujú strašný dôraz o titule dávno rozhodnuté. Vie, že bude tam chýbať ten šmrnc, takže budú sa ho snažiť umelo vytvoriť. Ale tá kulisa bude neopakovateľná. Ako organizačne, oni už čo do toho vrazili, to sú... Američania vedia, ako sa robí zábava a ako sa dá na nej zarobiť. A treba to rešpektovať a opäť treba si to užiť. Ja pevne verím, že okolnosti im budú priať. Vôbec sa nehovorí o tom, že tam bude kosa z nosa. Tam bude 10 stupňov. Čo je veľmi nepríjemné aj pre týmy, pre monoposty a pre show ako takú. A jazdí sa v noci, takže kto vie, čo to ešte môže priniesť. No a kdyby si měl říct svůj nejoblíbenější okruh of all time? Zase sa ideš pýtať, ktoré dieťa mám najradšej, ešte, že mám len jedného syna. A ja som to minule počítal, že bol som reálne na 9 okruhoch a vďaka F1 sa mi podarilo splniť aj sny, o ktorých som nevedel, že ich vôbec mám. A boli to obrovské zážitky vidieť a zažiť to Monako na vlastnej koži. Samozrejme mám výhodu, že mám akreditáciu, takže mám vstup aj do tých zón, kde naozaj zrazu ide okolo mňa Mika Häkkinen, ide okolo mňa Alain Prost, Jacques Villeneuve a proste legendy, ktoré si obdivoval, o ktorých si veľa čítal. Sir Jackie Stewart, 84-ročný pánko. Dáte si pěstičku, když kolem sebe projdete? Vieš čo, nie. Zatiaľ nečakám na to Lensa Strolla, že sa bude chcieť odfotiť. On vie, však to je známa firma. Ale Sir Jackie je fantastický a odporúčam jeho knihu, to je ten prežil 9 životov. Akurát sanitka ide okolo. A best of okruh ťažko. Hovorím, že po tejto sezóne to, čo sme zažili s fanúšikmi v Rakúsku a v Maďarsku, ako ochránka tam opäť musela rozháňať
československú formulovú rodinku, čo tam narobila, tak to zostane navždy v mojom srdci. Dobře, takže v Evropě jsme si vybrali Rakousko. Áno, pomer cena výkonu. Red Bull Ring a ve světě? Zabím. Singapur, dajme Singapur. Strašne by som chcel vidieť Austráliu, vieš, to je tiež taký iný kraj, iný mrav. Melbourne. Nebo na Melbourne. No, řekni mi z pozice tebe, jakožto teda člověka, když teďka skočíme úplně do tvý peněženky, když to řeknu úplně No tak prosím pekne, no tak veľa nenájdeš, ale poď. Kolko euro? Ne, tak ty jsi komentátor, takže tě z nějaký části, řekněme, jakoby platí televize, asi možná funguješ jako influencer? Co já vím? Asi áno. Asi i tak. No, nie jde o to, tak prostě Štefo vyrazí... Tak ide do mojej peňaženky a tak bojím sa, vieš, že kam to smeruje. Štefo vyrazí do Monaka. Ano. Je tam, má akreditaci, jsi v pedoku, dáváš si prostě high five, prostě pusy se všema jezdcema, fotky, jo, a tak. No a teď to nechci říct blbě. Nestane se ti pak, že pak jako pokoutně prostě skončí ten závod a ty musíš jet 25 km za město někam, víš, jako se ubytovat do nějakých ne tak luxusních podmínek. Víš, prostě izba bez oken. Prisahám, že teraz si zabil, ale normálne tak strašne si zabil, že to sa nedá ani, prosím vás, pustíte tam aj extra akože smiech a potlesk s priateľom. Ja som bol v Monaku 2018 a teda nazvime to, že ešte predtým, než som bol influencer a bolo to tesne predtým, ako sme rozbehli aj Ice King. Išiel som do Monaka, skoro som zmeškal let mimochodom, ale našťastie sa to podarilo. A teraz autogramy, fotky s Alanom Prostom, zhodou okolností. Bol tam Dwayne Wade, basketbalista, NBA, vieš, dobrý deň, pán Wade, môžem sa odfotiť, cvak. Mám podpísaný plagát od Daniela Ricciarda, ktorý na druhý deň vyhral danú veľkú cenu. A dámy a páni, býval som v najväčšej diere v Nice, v arabskej štvrti, v hoteli, ktorý mal 2 hviezdičky, realite -3, hodnotenie podľa mňa 6,4. Na bookingu, jo? Áno. A prisahám, že tam som spal asi 2 hodiny. To bolo horšie ako na Intraku. To bol akože čistý bordel, ale v celej tej zóne, aby som vysvetlil, že nie náhodou, som tam býval spolu s inými kolegami, tá zóna, kde je podľa mňa inak čistá no-go zóna v noci, akože fakt, že strach a hrôza. A to som mal štuple do uši, všade si ich nosím. Tá zóna je veľmi blízko železničnej stanice, ktorou ideš priamo do Monaka. Čiže z hľadiska logistiky to bola najbližšia destinácia, ale akože zabil si to neuveriteľne. Kromě těchto zážitků. Áno, toto bol jeden z takých najvypuklejších, hej, inak Vancouver je dôležitý polštář. Dobře, tak pojďme tě zase zapromovat trošku v lepším světle. Manželku už máš, ne? To už je vyřešený. Nehledáme tady nevěstu. Dobrý. Nie. Tak co bylo zase naopak takový, jakože fakt. Kromě toho high five, co jsi dal s Lencem, tak co bylo takový to, že jsi fakt cítil, ty vláho, Štefo, to se ti povedlo. Ja viem, že ty s nima asi máš možnosť s nima dát i třeba nějaký malej small talk. S pilotmi nie, oni sú v bublinách a chránení svojimi buď PR pracovníkmi alebo bodyguardmi. Lewis Hamilton má 3, zhodou okolností jeden z nich je Slovák, takže s ním občas pokecáme. Je to vegan? Určite. A to, čo zase treba zdôrazniť, aby sme teraz nenafúkujeme bublinu, ktorá nie je, vo svete F1 v tom pedoku je Števo Ajzele v princípe bezvýznamný. Tam som chalan z Petržalky, vieš, ja nemôžem vysvetľovať o našich reperoch veľa. Ja som tam taký jeden malý mravček, ktorý sa pohybuje v tom svete, ktorý na jednej strane je akože happy hippo, že tam môže byť, bola to tvrdá drina sa tam dostať, ale zároveň stále mám v hlave to, že ja som tu na návšteve a zároveň sa snažím tým fanúšikom priniesť to zákulisie, to, čo možno bežne neuvidia. Když to teda řeknu, kromě toho, že teda nadecháš tu atmosféru, vidíš trošku ten pocit, ale pokud tam teda nemáš, což jako chápu, nemáš možnost rokovat s Hamiltonem a tak podobně, co to tobě jako novináři dává za přidanou hodnotu to, že tam fyzicky seš, kromě toho, že spíš v luxusních čtvrtích v Nice u nádraží? To bolo fakt, no. Normálne sa mi oživili, ale to bolo strašné. Ja som sa fakt bál. No, toto sú veci, ktoré sa nedajú kvantifikovať, ale
často sa ma pýtajú, že odkiaľ komentujete. No tak 9 rokov komentujeme zo štúdia v Budapešti. OK, divné. Ale aj keď si na okruhu, tak komentuješ z obrazovky. Zároveň ale platí, že keď si na okruhu, ako väčšinou sme na Hungaroringu alebo na Red Bull ringu, tak nejak čarovne do teba prenikne tá atmosféra, tie informácie, zrazu stojíš vedľa tých pilotov, odkúkáš také tie mikrodetaily, ktorými osviežiš prenos. A nikde inde to samozrejme nedočítaš. Takže toto je taká tá nenápadná pridaná hodnota, kedy nechodím sa tam pretrčať, ale naozaj ja som taká špongia. Ja všetko navnímavam. Špongia je houba, ne? Teda. Houba, ďakujem ti. A všetko sa snažím navnímať, ale pomohol som ti tým rukami. Jasne. A snažím sa to navnímať a opäť posúvať ďalej. A sú to zážitky, ktoré proste, je to klišé, ale sú na nezaplatenie. No tak dobře, ale ty to děláš na špičkový úrovni, to zase tady nemusíme okecávat. Lidi to baví, ten výtlak na sociálních sítích jako je dobrý. Je to i dobře k uživení? Nebo co by se tady muselo stát, aby ty si byl srovnatelně, protože já dobře zapřeháním si, ale věřím, že i vědomost můžeš být na vysoký úrovni podobně jako jsou ti zahraniční, tak co by se tady muselo stát, aby to bylo třeba ještě důstojnější? No a tu je jazyková bariéra a respektíve povedzme si inak, že čo je cieľom moje publikum a naše publikum samozrejme, lebo fakt je to kolektív a spomenul som Pepu, Ríša, Martina Trenklera, Štofiho. Každý prináša svoju trošku a ja sa snažím vyťahnuť z každého to najlepšie, aby ten celkový koncept, aby tá show, ten zážitok pre diváka bol top. Myslím si, že objektívne publikum je československé a tváriť sa, že ja idem teraz dobiť, ja neviem, americký alebo juhoafrický trh by bolo pomerne komické. Ja som v tomto veľmi ako obozretný, pokorný. Toto je naše publikum, na ktorom sme vyrástli sme spolu, vedia, čo od nás očakávať. V niektorých detailoch nevedia, lebo my sme takí v dobrom slova špekulanti, stále niečo vymýšľame, niečo nové a posúvame si tie hranice. A to nás podľa mňa baví, tá interakcia, že funguje. A podľa mňa nie je nič viac ako... Dobre, ja nemôžem to porovnávať, ale ja vnímam na fanúšikoch, že ako si vážia, keď im odpíšem na správu, alebo stretneme sa, alebo chcú sa odfotiť, alebo presne len pokecajú. Minule v Lidli medzi tam okúrkami super pokec s 2 dievčatami, Lando alebo Charles. A sú to také akože zážitky, ktoré ja keď sa vcítim do ich kože, a ja keby som niekoho stretol, koho mám rád a kto ma inšpiruje k niečomu zmysluplnému, tak by mi to dalo strašne veľa. A toto je podľa mňa taký ten nejaký princíp, ktorý ja zveľaďujem. A to, že niekto za tým vidí druhoplánovo biznis, je asi nejakým spôsobom prirodzené a nevidím na tom nějaký nic. To jsem spíš myslel, jak ono pochopil, ten čas je mnohdy úměrnej kvalitě, takže pokud to chceš dělat jako dobře, tak potřebuješ prostě k tomu mít určite áno. A pre mňa Formula 1 nie je vypočítavý biznis, že teraz je to trendy, chcem to robiť. My sme si odreli tie roky brutálnej nudy. Ale stále nás to bavilo. Ja si pamätám prenosy, kedy sme skončili, že to bolo ťažké. Ale ešte toto by sme mohli rozobrať. A toto tam bolo zaujímavé. A teraz opäť našlo si to svoje publikum a to sú naši najvernejší fanúšikovia, ktorých si proste vážime a ktorých máme radi. A ja, keď si to naťukol, stretli sme sa s mnohými expertami obchodno-marketingovými, ktorí nám proste dávali rady, poviem typické, že tak tie vaše vstupenky, to by malo byť 3-krát drahšie. Alebo tie videá, však tam by ste mali dať aspoň 4 reklamy do tých videí. A my vždy sme tak s Pepou na ňo pozerali, že a prečo? Ja neznášam, keď sú videá prerušované reklamou a že to kvôli, ja neviem, 200. Ja nechcem znieť teraz banálne. Možná výhledu tam z té zatáčky v tom Monaku, tam určite áno, ale pokojem. Jasné, ale teraz vieš, že principiálne, že my sme si vždy išli svojou cestou a ja strašne rád mám ten príklad, keď sme spustili YouTubeovský kanál a naštudoval som si všetko, čo ako má fungovať a video ideálne medzi 10-15 minútami, má tam jeden break, bla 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 bla. A pamätám si, ako sme začali nahrávať a je to moja najobľúbenejšia historka, pretože vďačíme mnohým ľuďom, ktorí nám pomohli. Robil som Ligu majstrov v O2 TV a Marek Kindernaj nám zapožičal štúdio. On že Marek, že my by sme chceli nejaké videá. Taky východní Čechy podotýkáme. Tak to už nebude náhoda, OK.
A Marek bol strašne zlatý a tak vieš, pozeral, že aké videjka, jasné, žiaden problém. A teraz si nás predstav, dvoch amatérov, najmä na techniku, my s Pepom, myslím teraz tú audiovizuálnu, tak my sme prvé 2 série natočili na mobil, na iPhone, asi tak, že rozsvietili sme celé štúdio, že čo to dá. A my sme nemali poriadny statív, takže my sme mali barovú stoličku a stále nám tam chýbal takýto priestor, aby sme to mali v nejakej dobrej výške. Tak ja som zobral smetný koš, odpadový koš, otočil ho naopak, dal na tú stoličku ešte s tým sáčkom a na to sme pripevnili telefón a nahrali sme tak 2 série. A ten prvý diel si pamätám, ako mal mať tých, vieš, 10-15 minút a v 35. minúte pozriem na hodinky, že to nedávame a prvá epizóda mala 53 minút. A tam som vlastne pochopil, že kašľať poučky, niečo, môže ťa to niekde naviesť, ale dôležité je byť sám sebou. Jedna vec a druhá vec, čo sme si s Pepom povedali a bolo to neúmyselné, že našim primárnym cieľom nie je zarábať. A ja myslím, že tí ľudia to tak nejak aj vycítili a fakt sme za to happy. Tohle je takový krásný závěr, se kterým se v dnešním rozhovoru loučíme, ale přeci jenom budeme tady pro vás mít takový malinkatý bonus, který teda použijeme našem milovaný Hero Hero. A protože Štefo se umí, řekněme, vyjadřovat velice obratně a nekompromisně, tak si s ním dáme takovou nějakou sestavu jeho oblíbených jezdců. Zeptáme se ho třeba na to, kdo je podle něj největší herečka. To bude bolieť, OK. A tohleto si už můžete vychutnat na Hero Hero. Pochopitelně nám Štefo ještě to neví, ale dá nám lístky na nějaké věci, které bude pořádat. Haha, co to vymyslel, co? To je výborné. Co? A vy máte těch lístků málo nějak? Výborné. A percentá jsme si ještě nedohodli, hej? Všechno bude, všechno domluvíme, tam máš tu 5 korunku a hlavně ti děkujeme moc, že jsi dorazil a že se nám věnoval hodně ze svýho času a musím říct, že naprosto chápu, že děláš to dobře zkrátka. Ďakujem, si strašne zlatý, už len zakopať, ale... Jako na to, že si vyrůstal v Petržalce. Hej, ja viem, ale brutálna debata. Akože teraz si ma vyžmýkal riadne, ja mám normálne spotené podpazušia. No tak to jsem chtěl. Išlo to do hĺbky. Jako vnes, pěkně jako vnes. Jak som sa bál. Dám ti tip na hotel, zober vedúcu. 6,4. Zážitkový pobyt. Bez raňajok. A ještě možná bych vás na závěr teda pozval na tvoje sociální sítě, které teda nejsou jenom na Instagramu. To možná řekni ty, ať to neskazím. Nie, tak Instagram, TikTok, Twitter ozaj, aj Twitter funguje. Počkej, to Števo Ajzele F1 a počkaj, tie 2 lístky si chcel, že? Do šovky. Dá? To jsme jen tak zkusili. Ale môžeme, dobre, že si to ty. Tak ale musíme vytvořit nějakou soutěžní otázku. To nemůžu to ty lidi dostat jako kdyby zadarmo. OK. No ale mechanika je na tebe. 2 vstupenky na absolútne výnimočnú najbližšiu Ice King Tour 17.12. Nemôžem prezradiť viac, ale bude to veľké terno vyhrať tieto 2 lístky. To je super, tak toho si velmi vážíme. Co by teda mohla být ta otázka? Mechaniku toho výběru Vymyslí si zavaril. Ale teďka vlastně přemýšlím, co by mohla být ta otázka. No vymyslí niečo. Mám něco vymyslet já přímo? No isté, že, no tak ja som dal lístky, ty vymyslí otázku, tak... Dobře. Tak tuhletu otázku vám upřesníme. Děkujeme za poslech až sem. Tady tedy končí veřejná část podcastu. No a pokud byste chtěli pokračovat, budeme mít radost, když nás podpoříte na Hero Hero, kde najdete i tato témata. Ale on by možno už ďalší titul nikdy nezískal. Udělal chybu Ricciardo, že odešel z Red Bullu? Keď už nič iné, tak aspoň na tom dobre zarobil. A je Lewis Hamilton herečka? Toto Wolff je jeden z najväčších manipulátorov. Myslíš, že má někoho ve sklepě? Nebo? McLaren mal tretí pedál, ktorý sa používa len v zákrutách. Oni okamžite vedeli, že sú v prdeli. Proč a kdo je podle tebe ten největší kretén? A to je niečo, čo ma inšpiruje aj do našich debát s Pepom, že niekedy my sa kvázi pohádame, ale je to len navonok, aby sme ukázali celé spektrum názorov. Kdo podle tebe letos bude ještě největším překvapením v rámci toho, jak skončí ta závěrečná tabulka? Formula 1 je o tom, že ťa hodia a plávaj. A hodia ťa do tej najhlbšej vody. Víťazný, možno až šampiónsky materiál. Do budoucna. Určite áno. Spomínali sme pilotov, ktorí sú rýchli za každých okolností a potom sú piloti, ktorí sú super rýchli len za niektorých podmienok.